Vítame všetkých fanúšikov podcastu Bavme sa o lige, vítame vás pri ďalšej špeciálnej epizóde dnes s výnimočným hosťom. Dnes je tu skoro zbolo v obleku, ale tesne vedľa. Niektorí z vás by si to možno ani neboli všimli, ak by sme na to neboli upozornili, ale rozhodol som sa, že vám pôjdem v ústrety a že vám poviem, že to zbolo nie je, pretože boh vie, aké ostré kamery mám. Dnes je tu už tradične Marek, čau. Čaute. A dnes tu máme teda výnimočného hostia, Maťa Krnáča, ahoj. Ahojte, pozdravujem. A dúfam, že som tvoje meno povedal dobre, lebo som mal z toho stres posledných 5 minút a ani som si ho nezapísal. Takže tak, nie, že by som ťa nepoznal, ale fakt ja som taký expert, že ja dokážem skomoliť kadečo, tak som rád, že som sa trafil. Verím, že v tejto výnimočnej spoločnosti si užijete dnešnú epizódu spolu s nami. Verím, že si užiješ aj ty, ale ako býva ona zvykom, ešte predtým si pripomenieme, kto je sponzorom a partnerom nášho podcastu. Tento program vám prinášam ja, Marta Streceho. Ale ne, to táto parádna kysnička s internetom od UPC. A aby si vedel, ty máš teraz povedať, že kysnička. Nemusíš. Ale nemusíš. Ale nemusíš. Neurobili sme zácvik, je mi to ľuto. Ale kysnička zazrela, áno. Zaznela. Áno. Spoločnosti UPC ďakujeme veľmi pekne. Ďakujeme veľmi pekne aj priestorom, v ktorých sa nachádzame v Best FM. A za to, že môžeme nahrávať takmer kedykoľvek, kedy sa nám zachce a zneužívame ich dobrotu, takže aj vy nemáte za čo a my nemáme za čo. A poďme teda na to. Poďme sa pozrieť čo sa odohralo v predposlednom kole jesenej časti sezóny 21-22, čo sa odohralo v 18. kole a začneme v Trnave. A hneď z ostra nebudem ti pomáhať, Marek, nechám ti slovo, pretože to je zápas, ktorý si komentoval ty a ty nám vieš ponúknuť všetky informácie najlepšie, ako sa len dá. Ešte predtým, než pôjdem k samotnému zápasu, tak doplním takú info. Bavil som sa s Milanom Ondrušom z ULK a povedal, že... ste sa o lige? Bavili sme sa o lige a zistil, že v tých posledných týždňoch sú parametre fyzické zo zápasu o 30% horšie, ako boli predtým v sezóne skôr. Cool. V tých úvodných kolách. Takže asi sa o to pričinilo aj počasie do veľkej miery a kvalita ihrísk, alebo možno nejaká únava deka, ktorá padla na hráčov. Neviem, Maťo, ty máš nejakú takú skúsenosť zo svojej hráčskej kariéry, že s tou blížiacou sa zimou ste išli aj fyzicky dole? Tvoj šprint v bráne nebol to, čo býval? Ja som veľmi prekvapený z tohto zistenia, lebo by logicky mi skôr pasovalo, že väčšia zima, tak tí hráči viac behajú, takže som, priznám sa, je to pre mňa nová informácia, nikdy som sa nad tým takto nezamýšľal, ale čakal by som skôr opačný priebeh, ako teda vyzneli štatistiky. Mňa to nepoviem, že prekvapilo, pretože tie posledné kola majú tendenciu chvíľami nudiť niektoré zápasy a videli sme to aj v tomto kole. Videli sme to aj v zápase Spartaka s Michalovciami po 15. minúte, lebo ten úvod mali domáci výborný, hovorili sme 35. sekunda, nestihol som privítať ani Stana Angeloviča. Bukata 1-0 v 15. Bamidele na 2-0. Stano, čo od zápasu očakávaš? Bum! Áno, už som musel skočiť do reči, až mi to bolo ľúto, ale no, musel som skrátka. Bamidele v 15. na 2-0 a kľudne to mohlo byť aj 4 do nejakej 20. bez väčších problémov, ak by teda boli Trnavčania lepší v koncovke. Ale Bamidele si otvoril strelecký účet v 18. kole, čo je celkom zaujímavý hráč, ktorého sme dali do zostavy kola minulej sezóny celej a strelecky sa mu darilo podstatne viac, tak doteraz sa presadil len v predkolách konferenčnej ligy a v pohári z pokutového kopu. Takže, ale spravil to veľmi pekne. Klobúk dole, jedným dotykom sa v podstate zbavil dvoch hráčov, dostal sa do 16-ky, zvyšoval na 2-0. Trnava bola prvýkrát v sezóne v plnej síle, chýba len Gary Tuma, ktorý mal nejaké menšie svalové zranenie, nič vážne, ale pre istotu ho nebral na zápas tréner Gašparík, vrátil sa Sebo Koša, bol tam Kiko Koštrna a bolo to vidieť, že sú tak dobre naladení, že si idú v podstate za tým víťazstvom a za tým 6-bodovým plánom, ktorý majú na pláne do konca jesenej časti. Výborný úvod ide na vrub hlavne tej stredovej formácii Grič, Savidis, Bukata, ktorí to držali, naozaj prehrávali tam Michalovce, získavali tie druhé lopty
a tým pádom bol umožnený aj ten tlak v tej prvej štvrť hodine a Michalovcem strašne chýbal Begala, ktorý mal svalové zranenie a tým pádom, že on, ktorý robí tú čiernu robotu v Zemplíne, tak za ňom museli zaskakovať Oshima s Kanuom. Nehovorím, že to nerobili dobre, robili to super, ale chýbali vpredu tým pádom a na čo možno doplatili aj Michalovce, lebo oni zase nehrali zle, ale chýba tam tá nadstavba, chýbajú tam góly, spoliehajú sa v podstate len na Trusu, ktorý má 5+2, občas dá nejaký gól aj Igor Žovčák, ale to je asi tak všetko, keď sa na to pozerám do štatistík. Dva má ešte Vízdom Kanu, dva má Oshima a inak to je po jednom góle, takže tam by bolo treba možno rozšíriť tú útočnú formáciu o nejakého ďalšieho gólového hráča. Ale v zásade, čo potom prešlo, lebo Michalovce sa dostali do takého tlaku v druhom polčase, aj mali vyššie to držanie lopty, ale čo prešlo cez tú stredovú formáciu a čo prešlo aj cez obranu na čele s Martinom Škrtelom, tak to vyriešil Dominik Takáč. Mal tam, myslím, že dve také situácie. Matúšovi Marcinovi vytlačil strelu z uhla na žrť a ešte predtým v prvom polčase tam bolo to zakončenie Ránka a dorážka Žovčáka nad, takže nejako sa nezapotil. 12. čisté konto pre Dominika Takáča, čo je úžasné číslo v 18. kole. No a ešte by som vyzdvihol z Michaloviec Alejandra Mendeza, lebo už sa pýtajú po tom odchode svojho stabilného ľavého obrancu, že Matúš Vojkto. Keď odišiel do Slovanu, Mendes naskočil naozaj výborný smerom dozadu, výborný smerom dopredu. Pošmykol sa pri tom úvodnom otváracom gole, ale tak tomu asi nemôžeme vyčítať, lebo videli sme, že Matúš Martin bol najlepší v klzavých disciplínach zo Zemplína. Ale prepáč, že sa ešte vrátim k Mendezovi. Mňa tá jeho nominácia do zostavy kola celkom prekvapila. Áno, je to skreslené tým, že som nevidel úplne celý zápas a že som videl, ako urobil chybu pri tom gole, ale tej chybe išiel naproti. Pretože najprv šprintoval dozadu ako hluchý, úplne 5 metrov za offsideovou líniou, potom si uvedomil, kde je, otočil sa naspäť, pošmykol sa, zaspôsobil to, že pri tom hráčovi v podstate nikto nebol. Takže v danom momente len tým chcem povedať, že hrdina tej chvíle. No ale zase tam to môžeme dať na vrub aj Benjimu Sarazovi, lebo vyrážal tú loptu pred seba. Tam jednoznačne tá strela bola chytateľná, respektíve ten brankár to musí vyriešiť, aj keď bolo to už v 30. sekunde, kedy zo začiatku zápasu je dôležité, aby ten brankár si pripísal úspešný zákrok. On nemal to šťastie na možno nejakú ľahšiu situáciu. Hneď musel riešiť takúto ostru, kde tam dobiehali dvaja hráči. Je treba povedať, že ani tí jeho vlastní stopery mu nepomohli a na margo toho pošmyknutia chyby patria k futbalu, ja by som to nejak v zásade neodsudzoval, je to šport, je to futbal, ale na druhej strane nemalo by sa to stávať, lebo práve táto chyba ovplyvnila dej celého zápasu a potom už tie Michalovce môžu hrať akokoľvek dobre, snažiť sa, dokonca môžeme povedať, ide o nich taký chýr, že umierajú na krásu, že ozaj sú futbaloví, sú kreatívni ale bohužiaľ, keď v Trnave prehrávate 2-0 v 15. minúte, ani lepšie mužstva, lepšieho rangu ako Michalovce by s tým ťažko vedeli niečo robiť. Ešte sa vrátim aj k Dominovi Takáčovi. 12 čistých kont je famózna bilancia. To je aj z mojich hráčskych čias, aj možno v porovnaní s európskymi ligami, brankármi. Je to veľmi úctyhodné číslo. Domina sledujem ako bývalý brankár a ozaj na mňa pôsobí dobrým dojmom. Není to len o čistých kontách, je to o celkovom jeho pôsobení. V mladom veku veľká istota, prehľad, výborná práca nohou, čo som si všimol, skvelý nákop. To je také netradičné, možno pri slovenských brankárov, že kam až dokáže napríklad loptu poslať z odkopu od brány. A okrem toho, čo si spomínal, že tréner Gašparík vytýčil cieľ 6 bodov, tak ja som zachytil, že okrem 6 bodov vytýčil cieľ aj nedostať gól do konca jesene. To ma zaujalo a to teda budem sledovať aj v poslednom zápase Trnavy. Je to tak, no majú na to dobre nabehnuté, budú hrať v podstate doma so Sereďou, takže super, relatívne hrateľný pre Spartakovcov a ako by si ty riešil tú situáciu z úvodu
keď Saraz vlastne pred seba vyrážal tú loptu jednou rukou a mimo, alebo... Tá lopta išla do jeho priestoru, to znamená, že dnes každý povie, že keď si není istý, tak to radšej vyráz, ale to bola taká strela, že pokiaľ by sa ju snažil vyrážať, automaticky by mu vyčítali, že to je ľahká, ľahká lopta, to musíš chytiť, takže toto je situácia, ktorú ten brankár na ligovej úrovni, nech je to akokoľvek zložité, musí vyriešiť, respektíve mal by vyriešiť. Takže on ju riešil, poviem tak, dobre takticky, že sa ju snažil chytiť, ale zle technicky, lebo mu vypadla. A neviem, či môžem aj trošku skritizovať, ak si spomínal, že Trnava bude hrať. Nie, ona sa nekritizovala. lebo ma zaujalo to, čo si povedal, že Trnava bude hrať posledné kolo prakticky doma, čo je taká trošku rarita, ale teda dobre, nebudeme sa zatiaľ pri tom pozastavať, možno neskôr. No, k Seredi sa ešte dostaneme. Možno tvoj taký návod, ako sa, určite si dostal gól z prvej strely na bránu. Určite sa ti to stalo. Ako sa s tým vysporiadať? Tak je rozdiel dostať gól z prvej strely na bránu, ktorá ide, alebo keď ten gól ide na môj vrúb, alebo je to strela, pri ktorej brankár nemá šancu zasiahnuť. V prípade, že ten gól padne na začiatku a ten brankár nemá šancu zasiahnuť, niekedy to môže pôsobiť aj pozitívne, že to z toho chalana padne a sa mu chytá ľahšie. Naopak, ozaj, keď padne prvý gól po chybe, tak ozaj tam sa ukazuje tá mentálna sila toho brankára. Ja si myslím, že v tom ďalšom priebehu to Saraz zvládol a teraz bude otázka, ako zareaguje do ďalšieho zápasu, či dostane šancu v ďalšom zápase, a to už je otázka zase možno na trénera Nemca. Inak potom tam mal veľmi dobrý zákrok pri voleji Mikoviča napríklad. To tam ukladal k pravej žerdi, myslím. A ešte sa môžeme vrátiť... Inak, kým sa vrátiš a hovoríš o tom, aby sme nelietali hore-dole, tak to doplním. Myslíš ten volej, na ktorý mu volejom prihral Cabral? Presne ten volej, čo si skoro uši odkopol z toho signálu z rohového kopu. A potom, ale pekne to trafil Mikovič. Ale, z tretej vlny. Ale aká lukratívna šanca. To keby bol gól. Signál. Povedal som, že kandidát na gól mesiaca minimálne, lebo tak teraz máme jedného zatiaľ z tých decembrových kôl, nič iné tam nebolo v zásade. A trénerská otázka v Michalovciach. Bavili sme sa už, myslím, že aj v minulej epizóde o tom, že sa spomínal Anton Šoltis a jeho návrat zemplínskeho bumerangu naspäť na lavičku Michaloviec. To je vylúčené podľa mojich najnovších informácií, pretože v minulej sezóne, keď to prebral po Majorošovi, mal vraj dohodu s vedením, že keď sa podarí zachrániť Fortuna Ligu, bude pokračovať ďalej, čo sa nestalo. A vraj sú tam teraz nejakým spôsobom pošramotené vzťahy. Čiže ak by aj prišla nejaká náhrada za Miroslava Nemca, čo ja si osobne myslím, že v tejto fáze nejako nutné nie, lebo tak on hrá pekný futbal s tým, čo má, aj relatívne sú dobre postavení v tabuľke momentálne. Ale no, rieši sa to. Ale Anton Šoltis to na 99% nebude. A podľa mojich informácií nemajú inú náhradu. Aj keď sa to už počas jesene nejakým spôsobom varilo, táto výmena trenérska. A ja by som o tom aj nerad špekuloval, keďže Miro Nemec je človek, s ktorým som spolupracoval pri mojom pôsobení v Žiline. Sme kamaráti, ja mu veľmi držím palce, aby tak ako mal úspešnú časť sezóny, kedy Michalovce pomaly atakovali 3. 4. priečku v tabulke, že si prejdú aj týmto možno nevydarenejším obdobím výsledkovo, pretože herne ozaj som ich videl viacero zápasov a tá ich hra má hlavu aj petu a verím, že to premietnú aj do výsledkov, keď už aj nie teraz, lebo ich čakajú Zlaté Moravce, ďalšia moja srdcovka, tak už potom v novej jarnej časti. Aký je to typ trénera? Miro Nemec, skús, odhal nejaké jeho. Vieme, že on je taký, čo na srdci to na jazyku. Asi toto je najlepšia charakteristika pre ňoho. On ozaj na nič sa nehrá, je veľmi priamy, otvorený, úprimný. Hráčom má veľmi dobrý vzťah s hráčmi. Snaží sa možno niekedy je na nich meký, ale ja si myslím, že je to moderný typ trénera, ktorý ozaj sa snaží byť s tými hráčmi na jednej vlne a ja si myslím, že mu to aj prinesie výsledky.
Uvidíme, bolo by to príjemné oživenie tej hornej šestky, lebo zápasy Michaloviec s, povedzme, stop štvorkou, no peťkou v tomto ročníku sú celkom príjemným oživením kola, ale uvidíme. Ja som ich osobne typoval do hornej šestky pred touto jesennou časťou, ale no, majú ešte príležitosť, aj keď neviem, pri tom žrebe. Uvidíme. Vaše tipy dostanú sa tam? Do top šestky? No ja sa bojím, že nie. Nerád to hovorím práve kvôli Mirkovi Nemcovi, ale myslím si, že nie tento rok. A ja taktiež som názoru, že asi nie. Míšo, ty bašta východu na západe. Takto? Ale tak, no tak, lebo vieš ako, tak Matúš Marcin nedáva góly. Teraz to máš, poď, chod do ňo, poď. Lebo, vieš, tak je to tak. Maťo, ty nevieš, ale my koho s prepáčením zdrbeme za to, že nie je efektívny, tak dá v ďalších troch kolách 7 gólov. Áno, a písal som si s Matúšom a je už najvyšší čas, aby sme zdrbali aj jeho, pretože je strašne hrozne hra, je to strašne zle, vôbec sa na ňo nedá pozerať a tá efektivita je absolútne nulová, je to niečo hrozné fakt. Takže čakám 3 banány ešte v poslednom kole. Myslím si, že po tomto vám bude písať veľa slovenských útočníkov s prosbou, aby ste ich spomenuli. Až na reprezentačnú úroveň sa dostaneme. Hej. Po poslednej kvalifikácii. Ale nie, Matúš vie, že my ho ľubíme silno a teda ja najviac. A písal som mu, hovoril som mu, že je čas ho zdrbať, aby sa to snáď obratilo. Neviem, či to ešte stihne mať efekt teraz, hneď v jeseni, ale verím, že ak to pomaličky vystupňujeme do začiatku jarnej časti, tak posledné 3 kola v jeho podaní by ešte mohli stať za to. Ale na druhej strane, hovorím, my sme ho aj často chválili v posledných týždňoch. Ja verím, že Trnavská žrť sa otriasa ešte dnes. A fakt ako... Môžeme byť radi za to, čo predvádza po tých zdravotných problémoch, ktoré mal. Sám mi písal, že si je vedomý toho, aká je jeho efektivita a fakt v posledných týždňoch v podstate nulová. Takže Matúš, hráš hrozne, prosím ťa, zamysli sa nad sebou a už ako je najvyšší čas, hej. Mišo, ale písal som si s ním aj ja, za tvojim chrbtom. A videl som. Hej, pochválil som ho za schopnosti lyžiarske na trnavskom trávniku a akože z voleja mi pochválil trávnik, ktorý sa podaril Spartakovcom dať dokopy, lebo akože až na tie úseky, kde sa to šmíkalo, to bolo relatívne dobré, ale vzhľadom na to, že je polovica decembra, tak asi nemôžeme čakať ale niečo lepšie. Ale nezabúdaj, futbal nie je krásokorčuľovanie. Presne tak. To bola myšlienka magazínu, ale veľmi trefná. Hej, veľmi ale trefná. Viacero takých hlasov bolo, že prečo sa hrá do polovice decembra. Myslím, že sme to tu už aj riešili. Korona to tlačí pred sebou, preto je to také vyhrotené, že v podstate až do Vianoc hráme posledné kolo. A budúcu sezónu to bude lepšie, môžete sa tešiť. Polovica novembra a majstrovstva sveta budú, čiže sa to musí končiť skôr. Ale zároveň sa sezóna začne skôr. A ďalším problémom je, že pred niekoľkými rokmi bol veľký problém s tým, ako, kedy a pri akej kulise sa hrajú zápasy počas leta. A vtedy sa v podstate zrušili duely, ktoré sa hrávali v júli a v auguste, takže v stredu večer, v útorok večer a takto. A to je niečo, podľa mňa, k čomu by sme sa teoreticky mohli aj vrátiť. Hlavne s predpokladom toho, že aj tie opatrenia by počas leta mohli byť v spojitosti s koronou o čosi miernejšie, mohlo by to byť o čosi bezpečnejšie. A presne to, čo je najväčšia hrozba, tá zima a to, že budú prázdne štadióny, opäť možno nejaké lockdowny a kto vie čo všetko, to by sa dalo práve v lete využiť a samozrejme to je už hlboká téma, hlboká debata, ale ja by som z pohľadu ligy už fakt trošku hodil aj zodpovednosť na kluby, aby makali na tom, aby aj počas týchto týždňových zápasov proste ľudia boli správne lákaní na štadióny, aby prišli. A liga, aby tomu išla naproti, aby ten hrací čas bol dosť primeraný a sympatický na to, aby ľudia mali šancu vôbec na štadión prísť. Akože 2x30 myslíš? Napríklad, áno, a v riadnej hracej dobe iba s prerušeniami. A zároveň, aby sa proste nestalo, že sa bude v auguste, v stredu hrať o 4. po obede. Čo tiež si raz pamätám, že takýto zápas bol, tuším, v Banskej Bystrici, keď prišlo sotva možno 600 ľudí. A proste dávať logické časy, logické riešenia a tiež sa aj trošku spoľahnúť na kluby, nech si robia prácu, ktorú robiť majú. Len tak okrajovo, hlbokej téme, o ktorej by sme sa tu fakt hodinu ešte mohli baviť.
Ono to si myslím do istej miery súvisí, to, že sa hrá až pomaly do vyše polovice decembra, súvisí aj s tým, ešte keď som hrával, tak viem, že ten záujem klubov bol, aby sme sa vlastne približovali k nejak tomu európskemu štandardu, keďže vieme, že aj v okolitých krajinách, ako je Maďarsko, Česko, Polsko, Rakúsko, sa tie súťaže hrajú do tohto termínu. Myslím, že tento rok končíme zarovno s týmito okolitými krajinami. Mm-hmm. A aby sa aj po novom roku skôr začínalo. To znamená, tak ako začínajú, myslím, že minulý rok Česi začínali v polovici januára, Maďari na konci januára. My to tlačíme niekde do polky februára, teraz by sa malo, myslím, 1. februárový týždeň začínať. Takže tá snaha súvisí s tým, aby sa skracovala tá zimná prestávka v súlade s tým, ako to funguje aj v okolitých krajinách. Aj keď samozrejme pre hráčov, pre divákov, fanúšikov, všetkých v našich zemepisných šírkach a pri našom počasí, aké tu vládne, by bolo asi atraktívnejšie hrávať aj v strede týždňa, v auguste, v júli, možno o 20. hodine niekde pod svetlami. No je to teda, ako si povedal, veľmi, veľmi široká téma. Asi by sme tu dlho sedeli. Iba dva také základné doplnky z mojej strany, aby som doplnil ešte seba o tom, čo som povedal. Samozrejme, nezabúdam na to, že lídri slovenskej súťaže z predošlej sezóny v lete hrajú predkola európskych súťaží. Takže je mi jasné, že Slovan asi nebude hrať celý august každú stredu domácu súťaž. A druhá vec, zas tiež, to je to zázemie, to, že na Slovensku v podstate na dvoch, troch štadiónoch počas tej zimy už je horko ťažko hrať. Hej, a tomu sa dostaneme ešte. K tomu sa dostaneme. Do žiaru nad Hronom sa ešte dostaneme. A kto povedal, dostaneme sa aj na tehelné pole ešte dnes. Už aj vizuálne tehelné. Hej. Dobre, trošku sme odbočili, ale ja si myslím, že veľmi trefne sme sa preniesli k tomu, čo sa rieši. Už len jednu poznámku tu mám ešte k Michalovciam. Slabé dobiehanie. Hrajú veľmi sympatický futbal, hrajú zo snahu byť ofenzívny, veľmi pekný. To, z čoho dala Trnava góly, to predvádzali Michalovce vo zvyšku zápasu. Tie ukazovačky, tie narážačky, pekné kolmice na 16-ke Trnavy, ale nedokázali ich využiť. A čo je druhou vecou? A hlavne napríklad po tej petičke Popovica, ktorý tam vysúval dopredu stopera, Ránka. Ránka, presne. A potom dorážal Žovčák vedľa. Všimni si, že spoza 16-ky dobiehal za Žovčákom jeden jediný hráč. Všetci ostatní štyria, ktorí tam vlastne vytvárali celú tú akciu, každý ostal stať a čumel na nich. A to bol problém to, že Oshima s Kanuom hrali šestky v podstate. Až osmičky v niektorých fázach zápasu, ale nemal tam kto byť skrátka, lebo Begala ich nemohol istiť dozadu. Oni chceli nahradiť svojho defenzívneho stredopoliara tým, že zmenia trošku formáciu, že to potočia. Ja som sa Mira Nemca hneď pýtal, že či ide Neofitidis na ihrisko, lebo to mi prišlo také, že post za post kvázi, ale povedal, že skúsia to takto. Ono im to tam vzadu až na tie dva góly viac menej fungovalo a dobre sa na to aklimatizovali, na tú celú situáciu títo dvaja hráči, ale tým pádom išiel aj Trusa nižšie, on hral nejaký taký podhrot pod Popovicom a potom to tam chýbalo, ak hovoríš, to doplnenie. Na tento zápas je to veľmi trefné, ja som iba nahodil myšlienku, ktorú potom ešte rozviniem pri ostatných zápasoch, takže tiež som si trošku predohral. A posuneme sa ďalej? Posuneme sa ďalej. Chcete ísť do Ružomberka alebo do Trenčína? Trenčíne je teplejšie. Dobre, tak poďme do Trenčína. Trenčín privítal Žilinu, zrodil sa výsledok, ktorý mohol vyzerať všelijako po konci trénera Petra Hlinku. My sme tu špekulovali pri našej typovačke po predošlej epizóde, že pre hráčov by to, pre Trenčanov samozrejme by to mohol byť nový impuls, čo sa nestalo. A Žilinčania najmä po štandardkách využili vážne chyby v defenzíve Trenčína. A neviem, či mám hovoriť ja, alebo keď ti dá Kapralík dva góly hlavou,
tak je niečo zle. Kokos, ale aké? Vieš čo, zober, vezmem si k tomuto ja slovo, dovolím si ja. Ja nájdem ten jeden frame, jeden záber, kedy som si presne stopol hru. Ja dúfam, že ten jeden obrázok z markizáckého záznamu budem môcť využiť a nikto nás tu nebude žalovať. Zrujnujeme ťa, Mišo. Kapralík bol jeden jediný hráč zo všetkých Žilinčanov na 16-ke, ktorého nikto z defenzívy Trenčína nebral s kontaktom. Mm-hmm. Bol tam pri ňom kto to tam bol? Jovičič? Áno, áno. Pri prvom gole. To je jeden jediný súboj, jedna jediná dvojica, ktorá sa neťahala za ruky, za dres, okolo krku a natesno. Jovičič iba proste clonil Kapralíka až do poslednej chvíle. On je introvert. Hej, nechcel sa podeliť, presne tak. A to je to, a teraz opäť si trošku prihnem polievočku, to je to, čo sa často spomínam. Tých 16, ten kontakt s hráčom musíš mať. Proste musíš. A tam to bolo jasne vidieť. Mišo, ty si tam iba preto chodil, lebo tam bol kontakt. Presne tak. A to je to isté, ako dal aj druhý gól Trnavy Kabral? Druhý gól Trnavy dal Bamidele. Bamidele, pardon. Ten takisto, jediný hráč na 16 bez kontaktu, neskore dostúpenie. A to isté sa zopakovalo aj v Trenčine. No a tak teda padol prvý gól. A druhý, to bol tiež po štandardke, ako sme sa bavili, potom ešte Kadák, ktorý už má 9 gólov. No, vidíš, aj toho som nasral. Povedal som, že nedá viac ako 10 a už má 9. Vidíš, my sme ťa varovali. A čo tu mám ešte? Aha, 1-3, gól Vyčachčana, prečíslenie 5 proti 4. Možno sa dalo podaní jedného stopera vystúpiť naproti a zvyšná trojica sa mohla trošku stiahnuť viac do stredu, ale v tej rýchlosti, v tej hre, priamo na ihrisku v tom momente, takto to hráči nevidia s takým nadhľadom, ako to vidíme my z kamier, a preto sa o tom špekuluje veľmi jednoducho. Čo je ale otázka na vás, neviem, ako veľmi ste to mali teda nasledované a ako ste vnímali prácu stoperskej dvojice, čo vy hovoríte dvaja na Jovičiča a Stojsavlieviča? Pretože mňa chlapci veľmi nepresvedčili a my sme ich už spomínali aj v predošlom podcastiku. No čo, Máťo, chceš ísť? No 1-3 hovorí za veľa. Aj čo sa týka práce stoperskej dvojice, aj čo sa týka práce defenzívy celého mužstva. Ja poviem tak, no mňa hlavne mrzí, vždy je to samozrejme vec manažmentu jednotlivých tých klubov, ale mrzí ma v prvom rade, a možno ste sa tomu venovali v minulosti, že prišiel tréner s dobrou hráčskou minulosťou, mladý, s potenciálom a skončil ani nie po polovici sezóny, kde je automaticky narušená nejaká kontinuita toho procesu, a potom sa nemôžeme čudovať, že aj obrana je neistá. Keby sme chceli byť veľmi prísni, prvý gól Žiliny, možno že aj brankár, hej, keď je nejaké pravidlo, že keď brankár opúšťa brankovú čiaru, mal by sa stretnúť s loptou, to sa Kukučkovi nepodarilo, ale na druhej strane to mladý brankár, ktorý potrebuje väčšiu pomoc svojich kolegov, a keď to tak poviem, tí jeho najbližší sú práve stopery. A keď sú neistí stopery, nemôžeme čakať od 18-19 ročného brankára, že bude istý. Hej. To je napríklad princíp Domina Takáča v Trnave. Asi neviem, či by mal 12 čistých kont, keby tam nemal možno Tvardzika, Škrtela a týchto borcov. Takže možno toto je nejaký návod aj pre Trenčín, ktorý v minulosti mu niektoré veci vyšli. Ja nehovorím, že teraz mu všetky nevychádzajú, ale asi by to chcelo doplniť aj nejakou skúsenosťou, a ako to povedal João Janeiro, tak keď sa stavia dom, tak sa začína od základov, od brankára, od obrany, a možno aj ten ultraofenzívny Trenčín, keby si z toho niečo zobral, by im to pomohlo minimálne do prvej šesky. Myslíš, že je dobré nechávať tak mladého brankára, stále mal len 19 rokov, Mišo Kukučka, nechávať ho chytať takú porciu zápasov? Nebolo by lepšie, ak by sa to frištákom preložilo, povedzme, trošku častejšie? Ja si myslím, že ono je to prekladané tým frištákom, čo som sledoval. 3 zápasy odohral frišták. 3 zápasy. 15 Kukučka. Uh-huh. Ja si myslím, že je to dostatočné, keď tam bereme do úvahy aj slovenský pohár. Tam priznám sa, neviem, kto dostal príležitosť, takže berem, že ten mladý brankár tými zápasmi rastie, není v tom žiadny problém, že dostáva takú porciu,
akurát by mal dostať väčšiu porciu podpory od svojich spoluhráčov. Čo sa týka tej stability obrany pred ním, tak Trenčín hral úvodných, možno aj nejakých 13 kôl prakticky nezmenenej obranej štvorici. Tam Madu, Pires, Pirinen a Jem. Potom to rozbili nejaké zranenia, nejaké vylúčenia. Ale už sa to pomaly rozpadá, lebo videli sme, že oni naozaj hrubé chyby robili, hlavne Pires, ktorý úprimne ja nevedel som, prečo dostáva toľko šancí. Teraz to dospelo do takého štádia, že bol dokonca na tribúne, nebol ani na striedačke. To som zisťoval priamo v Trenčíne tieto veci, takže začali to riešiť touto dvojicou Stojsav Lievič, Jovičič, s tým, že Jovičič bol dlho zranený, on mal problémy s kolenom a neviem, no ja v nich som celkom videl potenciál v tom zápase s Dunajskou Stredou. Vraj im chýbajú teda nejaké také základné návyky, rozohrávajú sa v Dubnici, čo je farma Trenčína, ale ja by som ich úplne tak nezahadzoval, lebo oni majú dobrú hlavičku obranu, aj pozične, občas tam sú také náznaky, že to vedia vykryť, čo sa týka čítania hry tiež. Rozohrávka bol trošku problém, ale to podľa mňa by mohlo sa vyriešiť s nejakou tou hernou praxou. Doplním ešte, že Jovičič 20 rokov, Stojsav Lievič 23, takže nejaký potenciál by tam mohol byť, uvidíme. Každopádne, ja si osobne nemyslím, že Juro Ančic je nejaký nový impuls, lebo on bol pri týme aj predtým. Čiže nejaké radikálne zmeny sme tam asi ani očakávať nemohli. Boli tam nejaké hráčske, personálne zmeny, čo sa týka základnej zostavy. Ale vidíme, že pomazánku neurobil v tom zápase so Žilinou. Opäť tam boli chyby pri bránení štandardných situácií. A čo sa týka nejakého výkonu, ktorý by sa dal vyzdvihnúť, tak zase Kubo Kadák, ten pri tej gólovej šanci to spravil naozaj ukážkovo. V podstate jedným dotykom si hodil loptu okolo hráča, druhým zasúval. Takže klobúk dole, že mu to tam stále padá, vyvracia tie moje slova, že nedá viac ako 10 gólov, ale uvidíme, ešte stále nie je koniec tej sezóny, ale čo sa týka nejakého jeho predčasného odchodu, tak vraj sa zatiaľ nič nechystá. To je ale veľká vec. Kubo Kadák je veľká vec, lebo to je chalan, ktorý hrá za tým, ktorý je momentálne v druhej polovici tabulky a dal toľko gólov, ako v podstate najlepší strelec je nášho majstra, ako najlepší, ako Henty. A to sa zase nebavme o tom, že akých spoluhráčov okolo seba má Henty a pri všetkej úcte ku chalanom z Trenčína, akých spoluhráčov má Kadák, a myslím si, že on na strelenie tých gólov musí ukázať oveľa väčšie majstrovstvo, čo napríklad ukázal aj v zápase so Žilinou, kedy on si ten gól vypracoval. Že to nebolo, že stál v správnom čase na správnom mieste a celé mužstvo na ňo robilo, on len zúžitkoval robotu. On je ten typ útočníka, ktorý naopak ten Trenčín ťahá, ktorý si vie vypracovať gól sám, čo je veľmi cenné mať takéhoto hráča. Ja sa veľmi teším, lebo je to mladý chalan. My máme dlhodobo s útočníkmi problém na Slovensku a verím, že bude veľkým prínosom aj do budúcna, možno pre reprezentáciu. A hovorím, za mňa je to veľká vec. 9 gólov a v mužstve, ako je Trenčín. To je otázka, hneď mi vystane, koľko by dal za Slovan? 15? Hej, no a to ešte je ofenzívny stredopoliar a útočník. A má 9 plus 4 momentálne. Čiže mal priamy podiel na nejakých 13 góloch Trenčína, dal ich, pozerám teraz, že 27, čiže povedzme, že polovicu gólov Trenčína ide, polovica ide na vrúb Kuba Kadáka, a to ešte nerátame do toho takéto zapojenie v skoršej fáze akcie. No a čo sa týka ešte toho samotného zápasu, tak tu mám poznačené, že Žilina s Trenčínom sú jedni z mála klubov, ak nie jediné, ktoré to skúšajú spoza 16-ky, ktoré dokážu vystreliť. Videli sme v tomto zápase Holý, výborný prvý dotyk a pekná strela.
Kadák, myslím, že to už bolo zvnútra 16-ky, alebo tak nejako na hranici. Ale... Kadák zvnútra 16-ky, ak si dobre pamätám. Bičachčian spoza, ale toto je pozitívne, lebo ak sa pozrieme na Slovan, tak oni dali v doterajšom priebehu len jeden gól spoza 16-ky. Aj to bolo také, že na hranici prehadzoval Čavriš toho brankára. Takže toto je zase trošku iný štýl hry, že to skúšajú aj z diaľky. Majú na to hráčov, zase treba povedať, Samo Lavrinčík, Kubo Kadák, aj Dominik Holý ukázal, že vie vystreliť. Takže to je také príjemné oživenie tej ligy. No a čo sa týka nejakej trénerskej otázky, tak podľa mojich informácií má šancu byť trénerom v jarnej časti aj Juraj Ančic. Už stále je to v štádiu riešenia, nejaké to rozhodnutie by malo padnúť začiatkom januára. No a ten koniec Peťa Hlinku, vraj to bolo čisto z jeho popudu. Netajá sa v Trenčine tým, že to chceli prehodnocovať počas zimy, ale oni sú s trénermi trpezliví, videli sme Frévena, podľa mňa tam bol nad limit toho, čo tam reálne mal byť. A čiže ten koniec Hlinkov by nebol takou istotou, že bolo to tak 50 na 50, že či by vydržal, alebo by napokon skončil. Ale teda on chcel oznámiť ten svoj koniec už na tlačovej konferencii, na čo sa dohodli s vedením, že teda sa na to vyspí, ale nezmenil nejako svoje rozhodnutie. Trenčín je špecificky tým, že tréner veľmi nerozpráva do toho, prakticky vôbec nerozpráva do príchodu hráčov, tam to je v kompetencii Rybnička s Lingom, s Lalingom, akože s generálnym, a prakticky čo dostane s tým hrá. A v tejto nadväznosti a v tej mojej debate s ľuďmi z Trenčína vyskočilo aj meno Pavol Staňo, ktorý je na tento štýl zvyknutý prakticky zo Žiliny, lebo tam si tiež tréner nevyberá hráčov a prichádzajú mu či už z juniorky, alebo sa to zbiera nejako po Slovensku. To trošku mi vystrelilo obočie pri tomto mene, lebo ja som čakal, že on sa bude skôr uberať tým poľským smerom. Akože nič nie je, nič sa nepečie na tento smer, ale vyskočilo to ako meno, ktoré by si mohlo v Trenčine sadnúť. Ja som z tých voľných, čo sú v našich zemepisných šírkach, mne prišiel na úm Gergely Gery. Ale zase Trenčín vieme, ako si nastavuje tie veci. Uvidíme. Staňo by sa tam určite hodil. Ja si myslím, že by mu to sedelo. Len osobne si myslím, že tie ambície budú trošku smerovať severnejšie z jeho pohľadu. Ja si tiež myslím a myslím si, že to by bol skvelý ťah manažmentu Trenčína, keby získalo trénera ako Paolo Staňo, ktorý urobil výbornú prácu v Žiline. Ozaj aj tie moje ohlasy, ktoré teda ja mám, tak tá kabina, to mužstvo dokázal stmeliť, ono stálo za ním, ťahalo za jeden povraz, čo je vždy taká alfa omega úspechu tej kabiny, aby aj tí hráči, ktorí možno nedostávajú aktuálne príležitosť, že naskakujú z lavičky alebo sú v pozícii náhradníkov, aby vytvárali prajné prostredie, a toto je jedna z kľúčových úloh trénera v každom tíme, aby dokázal získať na svoju stranu nielen hráčov, ktorí sú v základnej zostave, ktorí prirodzene chcú, hrajú, ale aj tých, ktorí čakajú na svoju šancu. Toto viem, že Pálovi Staňovi sa toto podarilo v Žiline. Okrem teda ďalších nesporných kvalít, odborných, trénerských, bol by to určite výborný ťah zo strany Trenčína, ale ja si myslím, že Pálo Staňo pôjde do Poľska, kde si spravil skvelé meno, kde zúžitkuje aj tie nadobudnuté skúsenosti už z toho trénerského vrcholového mužského futbalu, ktoré nadobudol v Žiline. No a čo sa týka Trenčína, čo ja viem, ja by som tak do éteru skúsil toho spomínaného Šoltisa. Hú, myslíš? A to je vyslovene len tak, Matera. Mm-hmm. Keď si ho už spomenul pri tých Michalovciach. No uvidíme. Uvidíme. Inak Pavol Staňo, najlepší tréner minulej sezóny. Absolútne zaslúžene. Bez práce. A ešte jedna taká informácia. Vedeniu Trenčína sa podarilo predĺžiť kontrakt s Rubenom Jemom. My sme ho spomínali v minulej epizóde s tým jeho vybehnutím úžasným v zápase so Sereďou, ale on je jedným z lídrov, respektíve pred týmto kolom bol lídrom v odoberaní lôpt v celej súťaži, s tým, že v tomto kole nenastúpil pre trest. Takže
tam nastal nejaký posun pravdepodobne, ale toto je štatistika, ktorá je podľa mňa dôležitá u toho krajného obrancu. Aj napriek tomu, že on niekedy na úkor teda toho ofenzívneho snaženia trpí jeho defenzíva, ale vidíme, že čísla má tam, kde tie čísla má mať. Ono je potom dôležité, že keď tú loptu získa, čo s ňou spraví. Pokiaľ sa mu podarí po zisku lopty ju konštruktívne rozohrať, tak to ozaj vtedy je to tá pridaná hodnota. Pokiaľ je to o zisku a strate, tak potom to až nie. Ale teda nemám to až tak štatisticky napozerané, aby som to vedel zhodnotiť, ale aj tá štatistika odobratých lopt je výborná. No a ukázalo sa, že táto jeho prednosť Trenčanom v zápase so Žilinou chýbala. Inak si spomínal tie strely z diaľky. Ja si vždy tak, minule som ešte, ako som sledoval zápas Žilina Trnava v predchádzajúcom kole, teraz som videl znova Bišakčiana. Neviem, ako sa to správne vyslovuje. Ale vždy, keď ho vidím hrať a strieľať na bránu, tak si aj tak poviem, že chvála Bohu, že nechytám, lebo tú strelu má veľmi, veľmi nepríjemnú a myslím, že aj v minulom kole trošku zatopil Takáčovi a teraz teda aj so šťastím, ale teda kto ho pokúša, tomu sa prikloní, skoroval teda proti Trenčinu. Inak ja sa čudujem, že neskúšajú viac tieto strely spoza 16-ky, lebo viacerí brankári tak nadávali na loptu, s ktorou sa hrá Fortuna Liga, že to strašne lieta. No, ja by som tuto povedal, alebo dal také možno odporúčanie všetkým tým hráčom, strelcom, že oni sa často boja vystreliť na bránu, alebo otáľajú kvôli tomu, že si myslia, že nemôžu dať gól, ale pri tej strele na bránu často nie je dôležité dať z prvej strely gól. A nemusíme chodiť ďaleko pre príklad Trnava Michalovce, kde rozhodujúcim momentom pri tom celom bola tá strela. A takýchto gólov by sme možno videli viac, pokiaľ by sa tí hráči o tú strelu pokúšali častejšie, pretože, a to nehovoríme o zhoršených terénoch, samozrejme lopta, to nehovorím. Ďalšou vecou je, tá lopta sa zase inak správa z nejakých tých fyzických vlastností, keď je možno mráz, keď je mokro, keď fúka vietor, takže možno do toho posledného kola je to nejaký návod. Ako prekonať súperových brankárov a obrany. Ty si sa s tým ako vysporadoval ako brankár? Lebo viem, že Rotejro bolo napríklad takéto v 2004, že vystrelili Gaťa Falš, točilo sa to všelijako, brankári nevedeli čo s tým. Myslím si, že v tomto nastal trošku posun vpred a pozitívne pre brankárov, čo sa týka lop, lebo tieto lopty, s ktorými sa hrajú posledné roky, čo som mal možnosť, tak nehovorím, že to je jednoduché, ale sú výrazne stabilnejšie. Ozaj tie časy Rotair a Jabulány a podobných lop, to bola dosť veľká divočina po tých takých tých klasikách, čo boli tie trikolóry a tango a Questra, ešte si pamätám z 94., tak potom teda prišiel nástup tých divočín a opäť sa vraciame k takým nejakým stabilným. Čo je dobré, lebo myslím si, že aj jedna vec je, že tiež hrať futbal s gumenicou tiež není bohviečo. No a ešte na záver k tomuto zápasu by sme chceli pochváliť Trenčín za kampaň, ktorú má v súvislosti s očkovaním, pretože každý, musím si to teraz nájsť, aby som nepovedal nejakú hlúposť, ale pripravili kampaň, na základe ktorej sa môžu dostať fanúšikovia k permanentke na celú jarnú časť alebo ku klubovému dresu a jediné, čo stačí, je v zásade sa zaočkovať. Takže určite, ak ste fanúšikom Trenčína... Nie je to iba nad 50. Je to aj pre držiteľov permanentiek a tí dostanú práve ten dres. Uh-huh. Skvelá akcia, ktorá len potvrdzuje to, čo ja dlhodobo vnímam u Trenčína, a to je výborný marketing. Uh-huh. Oni vedia mnohé zaujímavé myšlienky, veci, ktoré sa zdajú jednoduché, skvelo odprezentovať, predať a pokračujú v tomto trende. Táto kampaň je toho dôkazom a ja to veľmi vítam a teším sa, že proste tie kluby aktívne pristupujú
k tej situácii, ktorá ich mimoriadne negatívne ovplyvňuje a chcú ju zvrátiť na svoju stranu. A takým prvým iniciátorom boli Michalovce, ktoré do toho zapojili. Myslím, že tvárou kampane bol aj Matúš Marcin, ak sa nemýlim, Mišo. Nevieš? Maybe. Ale určite aj Slovan som zachytil, robil veľa v tejto oblasti a tie kluby sa ozaj snažia, tí ľudia v tých kluboch, lebo tá situácia je pre nich mimoriadne náročná, nepriaznivá a ja som rád, že svojim tým, čím môžu v rámci svojich možností sa snažia ju zvrátiť a nastaviť tak, aby sa to zlepšilo, aby mohli, jak sa povie, slobodne, voľne fungovať a proste robiť to, čo všetkých baví. Lebo ten nový trenčiansky štadión si určite zaslúži väčšiu návštevu. Jednoznačne. Jop. Ja iba na záver, ako je zvykom v tomto podcaste, pridám iba niektoré očividné a detailné fakty. Trenčín prehral štvrtýkrát v rade, takže v úplnom závere jesenej časti ich bude naháňať aspoň prerušenie tejto nepriaznivej série. A dovolím si aj z tohto zápasu jeden citátik vytiahnuť a toto, čo povedal tréner Ančic, zle útočíme. Tak, na to som zabudol, mal som to tiež poznačené. V zásade tá obrana sa začína už od útočníkov, čiže tam to nemôžeme hádzať len na stoperskú dvojicu alebo na brankára. Treba to robiť všetko so zabezpečením, čo vidíme ostatne aj pri Dunajskej strede v posledných štyroch zápasoch, ale k tomu sa ešte dostaneme. Presne tak. Ja sa nebudem vrhať do hodnotenia tohto citátu, lebo by som opäť zabil ešte ďalších 15 minút a už teraz jasné, že dnes to bude dlhé. Vyzerá to tak, no. No mňa by inak zaujímalo, to by bola zaujímavá debata s trénerom Ančicom, že ako to s tým útočením myslel, lebo 90% hodnotení trénerov spočíva v tom, zle sme bránili, nedostupovali sme, nepresúvali sme sa a málo kedy sa stretneme s takýmto výrokom, stojí to za zmienku. Ale teda, aby to nebolo až také dlhé, tak jasné, že asi pôjdeme ďalej. Opýtame sa na to pri najbližšej príležitosti, ako si to predstavuje. V zime bude dosť času. A samozrejme, kto vie ešte, kto ho doplní v manažerskom tíme v Trenčine. Ale k tomu všetkému sme už odbočili a do toho všetkého sme už zabrdli a poďme zabrdať do toho, čo sa odohralo pod Dubňom a poďme sa pozrieť na to, čo sa odohralo v stretnutí medzi Ružom Berkom a Zlatými Moravcami. Prečo hrali v Žiline? Čo? Povedal si, že pod Dubňom. Čebraťom, áno, pardon. Aj by som povedal, že kopec ako kopec, ale to by sa veľmi urazili aj v Ružomberku, aj v Žiline. A do Žiliny by ťa už nepustili. Áno, takže hralo sa po Čebraťom. Ja mám tu moc to vystrihnúť. Čo, Dubeň? A prenies ho do Ružomberka, presne tak. No tak pod Čebraťom, pardon, ešte raz veľmi sa ospravedlňujem. A poďte páni, povedzte nám niečo o tomto zápase a tentokrát opäť asi Marek. Chceš ty, no, mám tu tak iba menej poznačené. Aha, hlavne, tak ja mám k tomuto hlavne zápasu paradoxne asi najviac. Máš? No tak začni, ja mám hlavne jednu situáciu. Tak. No tak poď ty, chcem, aby si povedal ty. Ja idem do 77. minúty. Aha, tak to je tá, o ktorej sa budeme baviť asi najdlhšie. Hej. Tak nie, tak začnem ja. Začni ty. Začnem ja a začnem gólom Šveca, ktorý otvoril skóre na 1-0. Dva momenty by som z tohto gólu chcel vytiahnuť. Prvý, Kochan s Bojžišom sa ešte dnes pýtajú, kto mal ísť do lopty a do súboja ku hráčovi, ktorý tam nabiehal po čiare. A druhý, je veľmi krásne, že Luka až do poslednej chvíle bránil Šveca, ale keď už sklzáš na zem, musíš dať nohy dopredu. Tak keď si hovoril ty o lyžovaní Marcina v Trnave, môj zlatý, ten sa tam sklzol na kolenách, jak roková hviezda s gitarou v ruke, úplne, aké by strelil najkrajší gól v kariére, proste pádol na kolena, vystretý úplne v pohode, lenže Švec mal tú výhodu, že za loptu vyšiel aj nohami, predskočil ho, loptu tečoval a dal, podľa mňa, veľmi pekný vybojovaný gól. Výborný nábeh na prvú, útočníka. Pekne to spravil. Presne tak. A čo to zverejňoval Marek Ondrejka? Bola 77. minúta, k tomu nie, sa dostane. Nie, aj to, ale to, že Švec je spomedzi top 30 líg do 18 rokov hráč, ktorý má najviac gólov. Aha, to zase bolo to, hej, jasné, tie rebríčky, čo vyskakujú. To som narážal. 17 rokov a 3 góly? Hej, 3 góly.
Na druhej strane vyrovnanie na 1-1 tesne pred záverom zápasu. Gerec, penaltu budeme riešiť potom. Ja tušil som, že to takto dopadne. Pozeral som celý zostrih, popreskakoval som si aj zápas. Už som si išiel písať a vedel som, že to zakriknem. Písal som si... Matúš Kira do zostavy kola? Kira sa chytá, Kira drží. Ja som vedel, že dokončím tú vetu a v tom highlighte bude gól, ktorý by teoreticky mohol chytiť. A tak sa aj stalo. Na druhej strane samozrejme, to, čo sme sa už neraz bavili, ten terén, ten odskok lopty, dalo sa to vyraziť aj lepšie, ale som taký 50-50. Aj sa to dalo zachytiť lepšie, ale aj sa nedivím sa tomu, že tá lopta nakoniec skončila v sieti vzhľadom na podmienky, ktoré boli. No Laco Molnár nebol 50-50, povedal, že jednoznačne brankárov gól a máme tu aj druhého brankára na potvrdenie. Takto, vzhľadom na kvality Kiru a to, čo to malo skončiť vedľa, ale viem fakt pochopiť, prečo to bol gól. Ja si myslím, že kto si najviac vyčíta tú situáciu je sám Matúš. Presne tak. A nie v zmysle, že by sa nejak bičoval, a že by, ale on sám vie, ako blízko bol k tomu, aby tú situáciu vyriešil tak, aby to gól nebol. A z druhej strany úplne chápem aj Laca Molnára. Laco Molnár bol jeden výnimočný brankár, inak keď ja som začínal, alebo ako malý chlapec, tak som ho vnímal ešte ako brankára Interu. Mal si taký účes ako on potom? Nie, nebol som obdarený takými parádnymi vlasmi, ale presne si ho pamätám. Predu biznis, vzadu party. Jarda Jágr. Ale on bol výnimočný brankár a ako výnimočný brankár má aj nároky na tých na brankárov, čo je samozrejme správne. A to sa teda nebavme pri všetkej úcte. Jedna z výhod toho, že už človek nehrá vrcholovo, je, že môže viac kritizovať. Ale nie v zlom, v najlepšom, pretože toho Matúša to určite mrzí. Viem, čo všetko pochytal v tom zápase predtým. Uh-huh. A možno o to viac ho to mrzí, ale to je za nimi. Myslím si, že aj Moravce sú s tým bodom v konečnom dôsledku spokojní. Ale inak aj taký, no, nenapáda mi iná fráza, klobučík dolu pred Kirom, že v posledných týždňoch sme riešili aj v podcaste, že sa chytá. To, čo, na čo sme čakali, tak ku koncu jesene to prišlo a aj vďaka nemu Moravce majú tie zlepšené výkony v posledných týždňoch, tých posledných 5 zápasoch 8 bodov? 3, 6, 7, 8, áno. Áno, bolo to tuším, nie? Že 13 zápasov 7 bodov a teraz 5 zápasov 8 bodov. Áno, áno. Aj výrazne znížený počet inkasovaných gólov. Oni urobili, toto není prvý zápas, ktorý Matúš chytal výborne. To treba povedať. Mm-hmm. Pamätám si aj v Pohroní, aj v Senici, doma s Trnavou. Myslím si, že aj doma so Slovanom to bol dobrý výkon. Takže presne ako hovoríte, tá forma k záveru jesenej časti u neho graduje. Tak, už aby útočníci začali strieľať nejaké góly. Nech to není na 17-ročnú Marekovi. No a... Alebo Peťo Čegli. No a... Áno, Peťo Čegli bol ťahuňom ofenzívy väčšinu tejto sezóny. To je taká zaujímavosť. Ja som s Peťom hrával, s Peťom sme ozaj dobrí kamaráti z hodovkonsti. Aj včera som s ním telefonoval a Peťo Čeglej, keď prichádzal do Zlatých Moraviec, tak mal cez 250 ligových zápasov a nemal strelený gól. Ja som bol pri tom, keď strelil svoj prvý ligový gól za Moravce, možno vo svojom 250. zápase. Odtedy, neviem, či už tejto sezóne nedal aj 2. No. Takže jemu tie Moravce veľmi pasujú a neskutočným spôsobom sa rozstrieľal. Tak, a sme radi. Zaslúži si to. No a skôr, kým sa dostaneme ku veciam, ktoré sa diali po zápase, v zákulisí, skôr či neskôr, tak sa ešte venujeme hre. A ja nie som, Štefan, ja som lietadlo. Maybe. No, akože, spraví toto pred očami Peťa Čegleja, ktorý sa, pamätáme si ten zápas, keď sa priznal k tomu, že tam nebol kontakt a nekopala sa... Jedenáctka sa nekopala ani teraz, takže klobúk dole pred rozhodcovskou trojicou, ktorá napokon uvážila, že to predsa len nebol taký kontakt, aby musel spadnúť. Ale prečo Pišta? Prečo nepovie, že skúsil som, nevyšlo? Ale povie, že cítil som dotyk, tak asi mal byť. No. Mala byť jedenáctka.
ale ja som teraz nezachytil som pozápasové vyjadrenia Pištugereca, lebo mne to prišlo, že on sa sám podkol, padol nezavinenia, že to bola jednoznačná situácia. Dokonca by som povedal, že sa priznal sám, alebo že on bol ten, ktorý prispel k objasneniu tej situácie. Takže neviem, čo sa dialo v zákulisí, ale ako z môjho pohľadu jednoznačná situácia, kde netreba z toho robiť vedu. Dokonca ja v prvom momente by som ho ani neobviňoval z toho, lebo to, že niekto nejakým spôsobom zakopne, alebo sa stalo aj Mendezovi v Trnave a nepýtal si za to faul. Áno. No, ide už o to, jak sa k tomu človek postaví a neviem, aj keby to vyskúšal, lebo však vieme, že sa to aj na tréningoch sa to robí, že cítiš kontakt, padni, tak poviem, vyskúšal som, nevyšlo, ale neviem, tak toto sám musí vedieť, že to nebolo na jedenástku. Na druhú stranu, Čonka bol v tom súboji? Áno. Ako pár centimetrov a ten by bol tiež ako frajer, hrdina. Hráč pred ním meter a pol a on tam švíha z rukou, jak tenisový proste forehand. No, uhol sa tomu. No. No, ale našťastie pre ňoho a pre Vion netrafil. Víš to tak, aby to bola penalta. A potom si dal aj ten svoj jeden obligátny gól v sezóne. Predsa len potom to Gerec teda trafil a rozhodol o remíze. Ale som rád za tú žltú kartu. Akože takto to musíme riešiť, lebo neznášam, keď takto niekto padá v 16-ke. Tak ak to bol úmysel, tak to je veľký prúser. No, no. Pamätáme si Medvedeva so Žilinou napríklad, čo tam pohľadkal po ramene a išiel dole, keby ho postrelili. 11-ka bungol. Toľko hre? Mám tu ešte niekoľko ďalších poznámok k tomu, čo potom sa riešilo po zápase. Tréner Benkovský spomínal, že jeho tým sa konečne stabilizuje, hra je organizovanejšia, že hráči uverili tomu, že môžu hrať aj proti silnejším súperom a môžu hrať lepšie a môžu získavať body, čo vo mne zbudilo úsmev, že ako po minulej sezóne, že keď neverili, tak klobúk dolu. Ale nakoniec to teda prichádza, že dokážu bodovať a potrápiť aj tých najlepších, čo sme už teda spomínali, aj ty si na to narážal, že aj vďaka Kirovi boli tie solidnejšie výkony a výsledky proti Trnave, takisto so Slovanom prehra 1-2 doma, to tiež nie je žiadna amba, teraz remíza v Ružomberku, takže určite veľmi cenný bodík. Čo možno hovoríte na zostavu Ružomberka? Pretože zaznelo už aj na Twitteri, aj v nejakých tých komentároch, aj sme to riešili v našej komunikácii so Zvolom, že nech sa Ružomberok sťažuje na čo chce, či pripomína čo chce, čo sa odohralo v zápase. Zvolo, dúfam, že sa nebude hnevať, že to tu vytiahnem, ale spomenul, že tréner Struhár netrafil zostavu na tento zápas a ja si tiež viem predstaviť, že to mohlo v tomto stretnutí na Moravce byť pripravené na domácej strane trochu inak. Tak asi to nepostavil dobre, keď nevyhrali. Koho by si ty menil? Koho by som ja menil? Ja si teoreticky myslím, že Gereca by som nechal hrať od začiatku. A tam nevieš, ako on na tom je, lebo však on je pozranený. Tak videl som, ako na tom bol. Dobre, gól dal. V prvom polčase by platný mohol byť určite. A zase by nám zbytočne padal už od začiatku. No. Možno by musel striedať pre zranenie už v prvom polčase. Neviem, skôr kto neviem, ako na tom je. A veľmi by ma zaujímalo, aký výkon by predviedol by bol Rimarenko. Jeho herným štýlom by podľa mňa mohol platiť na Moravce. Bol tiež po zranení, myslím. Ale mne Oliver Luterán chýbal v základnej zostave. Toto je posledné meno, presne tak. Luterán si myslím, že taktiež by vedel zapadnúť medzi tých hráčov Moraviec a vedel by niečo vytvoriť. Samozrejme, áno, po vojne je každý generál, teraz sme múdri, hej? Ale na to je tento podcast. Aby sme mudrovali, aby sme skúšali a hľadali možnosti, ktoré futbal môže priniesť potom v ďalších týždňoch a zápasoch. Čiže by si išiel na jedného útočníka Boďa hore a Luterán do stredu? Asi hej. Asi by som sa to snažil možno trošku prehustiť pre tú 16-ku. A zase chápem, ale čo tak chcel spraviť aj tréner, že tam no budú, oni sú dvaja chrbtom k bráne veľmi silní a chcel opäť vyhrať 3-0. Tak. Až ale tak by som o tom nepolemizoval, ale čo vám možno môže dať za pravdu je to, že
práve Luteran bol prvým stredajúcim hráčom. To znamená, že bol automaticky prvou voľbou trénera v prípade nejakého nepriaznivého vývoja alebo stavu alebo nejakého priebehu zápasu. 57. minúta na doplnenie. A dával dole Bobčeka, takže v podstate to spravil tak, ako sme takže chceli. Takže po hodine zápasu nás pochopil. OK, mám tu ešte tie zostavy. Ďubek má novú zmluvu. To sme už riešili. Do konca sezóny. To sme riešili už, to sme stihli, hej? Áno. Nevidel som tam dátum, kedy a čo. To asi sme hovorili, že oslavil. Asi tradične som vás nepočúval. Oslavil gólom tú novú zmluvu proti Slovanu. Presne. Áno, presne tak. A čo Glea sme taktiež riešili, takže to, že sa priznal k tej penalti a porovnávali sme to s týmto. To sú všetky moje poznámky k tomuto zápasu. No a ja som zvedavý, že čo uvidíme od Zlatých Moraviec, keď prídu posily do každej jednej formácie, ako avizoval Marek Ondrejka. Dúfajme len, že sa chytia, že z toho nebude ďalší Ilmas. Dúfajme, že prídu. Áno. Tak, to je tiež skúsený manažer, ktorý keď niečo povie, tak si myslím, že pokiaľ na to dostane aj finančné prostriedky, ktoré sú vo Vione nastavené rozumne, tak to splní. Čo sa týka, ty si spomínal, že hráčom trvalo dlhšie, kým uverili, že môžu a že neuverili po minulej sezóne. No tak to spomínal tréner. Áno, ja len doplním, že Moravce v tejto sezóne a v minulej sú dve rozdielne mužstva z hľadiska zloženia kádra. Tak. Hej, Chovan, uh-huh. Balaj, Hrnčar, Grozdanovský, zranený Duga. To je kostra mužstva, ktorá bola strojcom toho, povedzme, úspechu. Jednoznačne to bol úspech. A tento rok je vidno, čo dokáže nejaká práca trénera. Bude veľmi zaujímavé sledovať Moravce v jarnej časti po príprave, kedy sa ešte viac to mužstvo stmelí, doplní. Takže myslím si, že Moravce pôjdu už len hore. Ale do hornej šestky to nebude. Najväčšou pravdepodobnosťou. To asi nie, no. Zatiaľ išli hore, čo sa týka tých spodných poschodí tabuľky. Na konte majú 15 bodov, sú 10. Takisto 15 bodov má 11. Liptovský Mikuláš. No a jednoznačne na poslednom mieste bude zimovať Pohronie. A za to môže aj domáca prehra Pohronia so Senicou. Čo chceš povedať? Ideme do Žiaru nad Blatom? Presne tak, ideme do Žiaru nad Blatom. Ideme sa pozrieť na zápas, ktorý rozhodol o tom, že Pohronie teda bude v zime posledné po tretíkrát, odkedy prišlo do najvyššej slovenskej futbalovej súťaže. To bol zase... A prepáč, máš čas, stíhaš všetko v pohode, môžeme ísť ďalej, hej? Môžeme. Dobre. Máme tu také už svižnejšie zápasy, len neboj sa nič. Pohronie Senica, to bol naozaj marazmus Pohronia v zakončení. Lebo ak si pozrieme aj tie štatistiky zápasové, tak Pohronie dominovalo a Senica dala z jedného momentu, ktorý si do veľkej miery sám Niarchos vypracoval, dala ten jeden jediný víťazný gól. A ešte by som chcel Petra Mazána tak trošku povzbudiť, že nemyslím si, že tá zahodená jedenástka bola až tak kľúčová, lebo tých šancí tam bolo dosť. Presne tak to hovoril po zápase aj Paťo Blahut a to vlastne celý zápas, myslím si, že jasne ukázal. Určite by to pomohlo, keby vyhrávali 1-0, to si nebudeme zase klamať, ale bolo tam viacero zaujímavých príležitostí, z ktorých mohli a mali dať gól. Tak futbal není tenis, že rozhoduje individuálna chyba alebo niečo, tam je tých chalanov na ihrisku 11 na každej strane, ďalší striedajúci tréneri, kopec vecí, čo do toho vstupuje, takže by bolo veľmi nefér v akomkoľvek zápase, akúkoľvek situáciu označiť ako kľúčovú pre vývoj. Pohronie tie ich zápasy domáce sa podobajú, ak si pamätám, veľmi podobný zápas odohrali proti Vionu, ktorí drtili, dá sa povedať, a prehrali 0-2, teraz 0-1 prehra s Osenicou, čo sú veľmi, veľmi z môjho pohľadu citeľné straty a čaká ich tretí takýto kľúčový domáci zápas ak to môžem tak povedať, nejakým priamým konkurentom, takže bude veľmi zaujímavé sledovať, ako sa vyrovnajú s tým tlakom, ktorý už na nich rastie vzhľadom na postavenie tabulky a počet získaných bodov. Dúfam, že si všetci píšete, futbal nie je krasokorčuľovanie a futbal nie je tenis. Futbal je futbal, ale obda je gulata.
Ale ja si myslím, že pohronie sa zase raz tou svojou jarnou nejakou efektivitou a jarnými výkonmi dostane trošku vyššie, lebo sú tam avizované posily, môžeme povedať, Zvolo zistil, mám ho vraj zazdrojovať, že Toma Orto by sa mal vrátiť naspäť do Žiaru nad Hronom. Ale to sme už bez zdroja vedeli, že k tomu dôjde. Sme to špekulovali. Áno, myslím, že sme to, áno, preto sa vlastne pýtal, lebo sme riešili to, že nemá klub a chodí si iba umývať auto nedaleko San Sira momentálne. Som videl na Instagrame. Ale vraj sa niečo také pečie, čiže on by sa mohol vrátiť, čo by pomohlo, lebo videli sme, že Pavel Čmovš sa nejako zatiaľ nechytil a jeho výkony nezodpovedajú tomu CVčku, ktoré má, kde Holandsko, Cyprus, India s Nikolasom Anelkom napríklad, ktorý ho trénoval. A Poliaci majú nejaké tie náznaky, ale nie je to žiadna sláva zatiaľ. Vidíme, že bolo by treba dať trošku živej vody Pohroniu, niečo na štýl Faderu, Bimenimanu, Adlera a podobných. Pohronie je veľmi sympatický tým, lebo ako dúfam, že nikomu neukriudím, ako jedno z mála mústev nováčikov za posledné roky prišlo do ligy, môžem povedať, pripravené. Urobilo veľký kus práce z hľadiska infraštruktúry a možno o to viac sa hľadajú z hľadiska možno zloženia kádra, trenerského tímu nejakého, čo je to jediné, čo im chýba a každý rok to plátajú na poslednú chvíľu. Možno o to dôležitejší bude ten zápas s Liptovským Mikulášom, kde je dôležité pre nich, aby ho zvládli, pretože keď už aj avizujete nové posily, tak asi sa na to zamerajú, ale aby to pre tie posily nebola neriešiteľná úloha, keď tá strata bude už priepasná. Tak, uvidíme, ako to bude. Každopádne pozitívna informácia. Mladší Malé svojimi výkonmi upútal trénera Mali do 23 rokov, takže si ide zahrať za repre. Dobrá reklama pre našu ligu. Tak a za repre si ide zahrať aj Egy na majstrovstvá juhovýchodnej Ázie, kde by sa mal pridať k reprezentácii Indonézie na tú nadstavbovú časť, lebo vyzerá to tak, že z tej skupiny by mali postúpiť. Majú tam dve víťazstvá, no a po poslednom kole napokon vyzerá, že až odíde. Teraz som to konzultoval s Davidom Baldom, takže mali by sme ho vidieť aj v tom poslednom zápase, ktorý hrá Senica. Mišo, vieš? S Trenčínom? Áno, s Trenčínom doma. Ja tu mám ešte nejaké tie poznámočky. Spomínam tu stále nejakého jedného hráča, nejakú one man show, nejakého hrdinu momentu a tak. Jaká hviezda mohol byť Čumbera po pol hodine? Náhrad do šance najprv, potom ruka v 16-ke. Vlastne, hovoril si, že to bol marazmus, tak ten sa na to už asi nemohol pozerať. No ale chcel im pomôcť. Našťastie pre ňoho penalta z toho nebola. Bola, gol teda nebola. Nebola to premenená penalta, pardon, jasné. A zápas nakoniec dohral až do konca, ani nestriedal. Čo ma trošku prekvapilo, že nestriedal VR, prišiel tam do hry Mále na miesto Adamca a to bolo všetko. Čo sa striedaní týka, tak ešte aj na margo zápasu v Poprade si toho určite povieme viac. Mám tu ešte poznačené Patrik Blahut, ďalší citáti, ktorý som si zapísal. My sa chodíme do 16-ky asi iba opaľovať. Áno, to máme. Super. On tak od srdca vždycky povie. To sa mi páči. Čo nie je zlé, ale nie úplne účinné v decembri. No, musíš veľa beta-karoténu zožrať predtým, aby to malo nejaký... Ale keď sa dohrá večer. No počúvajte, ale zaujímavá vec na striedačke. Teraz som si všimol, že David Bangala bol na striedačke po tom svojom dlhom zranení. Tak sa prišiel ukázať. Takže toto by mohlo byť ďalšie povzbudenie pre Pohrončana. Mňa ale z tohto zápasu, ale lebo on sme bol sa... Už aj prepáč z Dunajskou stredou. Hej, sorry. No, ale už sa blíži návrat. Mm-hmm. Že mňa z tohto zápasu veľmi upútal, ale sme spomínali brankárov, jedného, druhého, tretieho, taká chybička, také nešťastné vyrazenie, vyhodenie, tak v tomto zápase, keď sa bavíme o hviezdach, jednoznačne zahviezdil Henrich Ravas, videl som niektoré zákroky exkluzívne a môžeme povedať, že to bol muž momentu, muž zápasu a muž okamihu, ktorému môže Senica ďakovať za 3 body, aj keď teda
futbal nie je tenis. Tak a ešte by som Janisa Niarchosa trošku pochválil, lebo dostal šancu po odchode Sukisa či Mašike teraz, jak sa volá? Mašike. Elvis v každom prípade. Elvis žije. Ale Niarchos dostal šancu a som zvedavý, ako s ňou naloží. Akože nepredpokladám, že bude prvým útočníkom v jarnej časti, ale má teraz dva zápasy, v ktorých sa môže ukázať a v tom prvom sa teda ukázal. V posledných dvoch zápasoch 1+1. Hej. Prihrával na gól, teraz sám gól aj strelil. Taktiež Rava sa tu mám poznačeného. Od Rava sa môžeme ísť ku celej obrane. Pre Senicu 2-0 vzadu v rade. Čo sa stalo po prvýkrát vo Fortuna Lige od augusta 2020. Teda od začiatku minuloročnej sezóny, keď porazili 3-0 Michalovce a 0-0 remizovali s Nitrou. A po prvýkrát s nulou dva zápasy po sebe vyhrali od jari 2019, kedy porazili Trenčín 4-0, vyhrali s Trnavou 2-0 a dokonca vtedy ešte aj Trnavou vonku porazili 1-0, takže mali 3 nuly v rade a 3 víťazstva. Doteraz a... mali nuly len na výplatných páskach. No, tak sa im to darí teraz meniť aj na nuly na ihrisku a snáď tie nuly na výplatných páskach už nebudú. Vyzerá, že nie, no, tak, ale to už vyzeralo viackrát, takže ja budem hovoriť naisto, až keď to tak bude. Ako sa hovorí, uverím, keď uvidím. Ale jasné, je to pozitívne, veríme všetci, je to dobré pre našu lígu, aby tie kluby boli stabilizované. Senica je klub, ktorý má veľmi dobre tiež vybudované zázemie, tréningové podmienky, investovalo sa tam kopec peňazí, tak je to klub, mesto, ktoré si zaslúži, aby sa tam robil futbal normálne a dobre. Maťo vie, Maťo tam chytal. Chytal ako chytal. Poďme do Popradu. Poďme k ďalšiu. Pod aký kopec, Mišo? Povedz. Tak vyber si, je ich tam niekoľko. Je ich tam hneď niekoľko, na ktoré sa dá veľmi nádherne pri dobrom počasí pozerať. A pod jedným z nich teda Liptovský Mikuláš chcel zvíťaziť proti Seredi. Síce predviedol pomerne sympatický herný výkon, ale na víťazstvo to už po niekoľkýkrát tejto sezóne nakoniec nestačilo. No, už. Ale myslím si, že ten bod je dobrý, lebo Sereď bola rozbehnutá. Vieme, že sa im v posledných zápasoch darilo víťaziť aj v takých stretnutiach, z ktorých sa za normálnych okolností s bodmi nerátalo. Vieme, že vyhrali nad Trenčínom, vyhrali nad Dunajskou Stredou. Takže myslím si, že cenný bod pre Liptovský Mikuláš, aj keď boli sklamaní s bodom. Myslím, že Ríšo Bartoš hovoril po zápase, že sa mu s ohľadom na ten priebeh máli. Peťo Voško tam mal viacero dobrých šancí, ale tam chuďas bol, myslím si, že na mieste v týchto situáciách. A zase by som možno tak poukázal na to, že Peťo Voško sa mi viac páči v útoku. Že má naozaj cit na to miesto a na to zakončenie. A z tej pozície, ktorú mám pri ňom, že CB/CF, by som nechal asi iba CF. Súhlasím. No ja hlavne vidím, že Mikuláš dal dva góly, tak samozrejme, že sa im málilo. No áno. Takže to chápem ich sklamaniu. Oni sú pre mňa takí Jánošíci, keď by som ich mohol prirovnať, lebo oni porazili Dunajskú Stredu, oni porazili Žilinu, tak. Myslím, že Trenčín, keď možno za silný tím. A s tými tímami, s ktorými mali urobiť rozdiel, tak tie body ozaj niekedy aj veľmi nešťastne postrácali. Takže preto možno takéto prirovnanie za mňa, čo mi oni sa s nimi spája. Určite nás práve počula Zvolo. Zvolo, vieme, že sa poráža iba Svíňa. Držubu. To ja hovorím. Á, to som sa zle... Dobre, ty? Dobre. Nie, ja to hovorím. Ja to hovorím. Tak Marek, držubu. Prepáč, Zvolko. No, ale tak môžeme aj porážať v našom podcaste. Je to taký uvoľnený štýl. Je to tak, oni vyhrali v podstate z tých priamých konkurentov z Dolnej šestky iba s Pohroním 5-1 a potom majú remízu so Zlatými Moravcami. Inak všetko v zásade prehrali. Tu máme ešte remízu so Žilinou, ale to je tiež super z Hornej šestky. A teraz práve budú hrať v Žiari nad Hronom. Takže toto bude veľmi dôležitý zápas. Tam by sa im 3 body zišli brutálne. A ešte k tomu zápasu, ale aby sme neodbiehali, tak Mateja Lukša by som pochválil. Zase ukázal zo pár kvalitných zákrokov, aj vizuálne efektných.
A ešte by som si dovolil nesúhlasiť s Lacom Molnárom, ktorý tak trošku skritizoval trénera Petruša za to, že nestriedal v zápase. Ja som sa na to vyslovene pýtal aj chalanov a povedali mi, že nikto nebol nejakým spôsobom na striedanie, či už výkonom, alebo po tej fyzickej stránke. A tým striedajúcim hráčom by sa ťažko naskakovalo v tých podmienkach, ktoré boli. Terén, počasie a všetko dokopy. Ale v zásade by dolovali z toho bod. Mohli viac, ale myslím si, že toto by som nejakým spôsobom trénerovi nevyčítal. Je to jeho rozhodnutie v konečnom dôsledku. No on, ale Laco to uzavrel takisto v podstate. Hej. Ale mňa to tiež prekvapilo. Ja by som tiež očakával, že aspoň jedného hráča by mohol vymeniť v tom zápase. Tak boli tam mená, ktoré mohli do určitej miery rozprúdiť nejako tú hru, ale nemyslím si, že to bolo nejako nutne treba a ten zápas zase bol celkom pozerateľný. Mal som ho tak v backgrounde, keď som robil príspevok do športových a vyzeralo to fajn. Boli tam šance, bola tam snaha niečo vymyslieť smerom dopredu. Takže za mňa dobre. No ani ja by som do toho trénerovi nekecal. Ja všeobecne musím povedať, že v tej spodnej šestke alebo v spojitosti s týmami, ktoré bojujú o ten postup do hornej šestky, už v posledných niekoľkých sezónach často spomíname to, že sa tam hrá relatívne dobrý futbal, respektíve sú tam týmy, ktoré chcú hrať futbal priamočiarovo otvorene, chcú skórovať, chcú hrať atraktívnym herným prejavom. Takisto to môžeme povedať o tom Mikuláši, myslím si, že proste chcú hrať, bolo to vidieť teraz, a Michalovce s prižmúreným okom, samozrejme Pohronie, ktoré najmä doma často tlačí, to, že nedajú ten gól, to je samozrejme iná vec, ale je vidieť, že proste sa snažia a chcú, a Trenčín tie góly proste dáva. Chcem tým proste povedať len to a opäť sa opakovať už tretí rok po sebe, že tá spodná šestka ponúka futbal, na ktorý sa veľmi často aj dá pozerať. Je tam chuť bojovať, je tam chuť útočiť. A za to si myslím, že môžeme byť určite veľmi radi. Aj keď samozrejme, presne preto sú tie týmy v dolnej šestke, lebo nie vždy tá chuť vychádza podľa predstav. To také živelné. Hm? A ešte k tomuto zápasu, a tým by sme to možno mohli aj uzavrieť, bol to s najväčšou pravdepodobnosťou posledný zápas pre Andreja Kadleca a Marina Ljubičiča v Seredi. Dostali piatu žltú kartu a obom končí zmluva v decembri. Takže ja predpokladám, že Andrej Kadlec sa posunie vyššie nejakým smerom. Zatiaľ Trnava močí, čo by bolo také najlogickejšie, pretože tam trošku Spartak tlačí aj Topánka na kraji obrany pri tých zraneniach a aj pri tom, že Čurma sa úplne nechytil. A Ljubičič, no tam nejaký už progres asi v jeho veku očakávať nemôžeme. Ja som aj písal, ale nereagoval zatiaľ, takže asi je to v štádiu riešenia, 33 rokov. No a uvidíme, kde skončí, či bude pokračovať v Seredi. Ja by som sa z pohľadu Serede nebránil tomu, aby pokračoval aj na jar, lebo je to hráč, ktorý vie zaskočiť na stopérovi, ktorý vie zaskočiť na defenzívnom stredopoliarovi a niekedy vie dať pridanú hodnotu aj do tej ofenzívnej fázy. Ja by som sa pristavil pri Andrejovi Kadlecovi, s ktorým pamätám si jeho začiatky ligové v Žiline a veľmi dobre sa ukázal v tejto posezóne v Seredi. A nepochybujem o tom, že bude mať určite viacero ponúk, možno aj zo zahraničia, lebo čo pre neho nebolo úplne typické, je efektivita. 4+2. A to je teda klobúk dolu, teda na tú pozíciu, v ktorej hráva. A ak si hovorilo o Trnave, že sa, no tak tam už bol, tam už to pozná. Ja som zvedavý, či nepríjme nejakú novú výzvu. Uvidíme. A odo mňa opäť štatistické okienko. Liptovský Mikuláš doma nazbieral 13 bodov a v tomto meritku je 7. najlepším tímom ligy. Veľmi dobre. Veľmi dobre. V Poprade sa im celkom darí. A hlavne, ako si hovoril, tí Janošici aj s tými silnejšími tímami dokážu zbierať body v Národnom tréningovom centre v Poprade. Teraz, či to je dobré alebo zlé, pretože tento model sa osvedčil Seredi a ich to úplne odradilo od toho, aby sa vrátili domov, keď zistili, že sa im všade inde darí. Myslíš, že sa tam chcú vracať vôbec? O to ide, presne o to ide. Ale veď na parkovisku môžu hrať, prestaň.
Tam môžu. S Hekisom. Hej. No, uvidíme. Či pri tom, čo Serec zbiera za hráčov, aby sa tam ešte nejaký Hekis neobjavil po novom roku. Oni to kupujú v balíkoch, vieš, vždycky. Balík 20 a tak to potom preriedia. No, nechajme sa prekvapiť, čo nám zima ukáže. A chceli sme sa dať prekvapiť tým, čo by nám hráči mohli predviesť aj na telenom poli. Bol to zápas mesiaca na poli. Ako sme sa o tom bavili minule a presne takto dopadlo a presne takto aj vyzeralo. Slovan DAC duel. Čo sa herného prejavu týka, chcel som nám každému dať na vyjadrenie minútu a pol. Ale ja si myslím, že tento duel ponúkol hlavne po jeho konci aj viacero zaujímavých tém, debát a vyjadrení, o ktorých určite budeme chcieť povedať viac. Poď, Mareček, poď. Hovado. Tak sa smieš. No, tak úvod vyzeral ešte celkom slubne. Tam mala Dunajská Streda šancu. Šéfer z boku a Balič z druhej trafil Aďa Chovana. Potom to už išlo úplne do guly. Naozaj na to sa nedalo nejakým spôsobom pozerať smerom dopredu. Dal tam Henty Petičkou takú loptu do 16-ky Demarkovi, že ak by sa niekto z jeho spoluhráčov uráčil dostať do 16-ky zo zadnej žrde, by mohol iba doklepávať do prázdnej. Slabé doplňanie útoku, štandardné situácie, hrozné, to povedal aj tréner Weiss, že s tým majú v poslednej dobe problémy. Ja som si to osobne všimol. Vlado Weiss 75% trafí prvého hráča, ktorý pred ním stojí. Neviem, čo sa tam deje, ale naozaj nepáči sa mi to. Aj napriek tomu bol najlepším hráčom veľa si ich Vladovaj z mladší. Bol jediný, ktorý chcel niečo vymyslieť, dať tomu nejakú myšlienku, trošku rozvíriť tú nudu a také tie neúspešné, či už nákopy, alebo prienikové prihrávky, ktoré zachytávala obrana. Ale čo mi vadilo je, že sa venuje tomu, že sa rozpráva s rozhodcami. Polovicu zápasu. Naozaj tam gestikuluje k ním, vykrikuje, to isté bolo v Michalovciach, kde ho potom následne aj vylúčili, ale nemyslím si, že má toto zapotrebí. Hráč s jeho skúsenosťami a s jeho CVčkom. Tak v tomto prípade mal aj komunikatívneho rozhodcu, takže... Áno, si pokecali zase no, na druhej strane. Od Glovu teda, dobrá diskusná relácia teda ako... No a potom možno ešte tréner chcel hrať na dvoch útočníkov, Henty s Mrázom, ja neviem, či si vymenili nahrávku. Naozaj, boli tam také situácie, v prvom polčase, keby Henty posunul Mrázovi loptu, on už bol tak nastavený, že ide smerom na bránu, tak z prvej mohol obstreľovať brankár. A vôbec, akože tam nebola jedna prihrávka, jedna, ktorá by utkvela nejako v pamäti. Akbo asi trikrát tak zašil Abenu, že ja byť Abenom, tak mu normálne kopačky vyhodím zo šatne. Tak do špeku mu dal loptu smerom dozadu, že pred útočiacim hráčom to musel odkopávať. Už tak naverím Boha. No a mňa zdvihla zo sedačky iba tá Áďová Chovanová rozohrávka, čo trafil Ciganiksa. Ja tu mám veľkými písmenami napísané, že skoro v každom zápase sme mali aspoň jedného brankára moment, že si sa pýtal, what the fuck? Áno, že čo sa deje? Akože hocikám, ale jeden tam bol, jeden Ciganiks a toho normálne trafil. Fú, no tak keby prehrali takým gólom, tak nechcem vidieť, čo by bolo v šatni. Alebo na tlačovke. Alebo na tlačovke. Fú, a ani ja nie. No. A ostaňme pri tom, že to dopadlo tak, ako to dopadlo. Dopadlo to dobre. Dobre, ale ja začnem od konca. Asi sa tomu budete venovať aj vy viacej. A to je teda vyjadrenie trénera Weissa k terénu. A budem teraz taký, že ospravedlním tých chalanov. Áno, a ja som ten zápas pozeral. Ani ja som nebol úplne, nie že úplne, nepáčil sa mi ako nikoho z nás na ospravedlnenie, ale musím povedať, že keď je pravda to a není dôvod, aby to pravda nebola, čo povedal tréner Weiss o teréne, na akom sa hralo, tak, lebo iné je vidieť v televízii, iné vidieť z tribúny, iné na ňom byť a hrať, tak to teda musíme povedať, to máte ako keď by ste hrali basketbal alebo hádzanú a vám tá dajú vám mokrú palubovku, že sa vám šmíka, že vám to neutrú, keď tam ten hráč padne, alebo v hokeji, že tam je miesto ľadu, sneh, alebo čo. Takže v tomto by som hľadal nejaké ospravedlnenie, lebo ja si myslím, že tá kvalita hráčska
na strane Slovana aj Dunajskej Stredy je, takže snažím sa byť v tomto smere pozitívny, že niekde inde musela byť tiež tá chyba, že prečo ten zápas nenaplnil naše očakávanie. Ale zase Slovan síce neprehral 10 zápasov, z toho 9 víťazných, ale herne to nebolo v poriadku, trúfam si povedať, v polovici tých zápasov. Mm-hmm. No tu je znova zaujímavá myšlienka trénera Weissa, ktorý povedal, že oni síce oni majú sériu zaujímavú, aj sú prví, ale povedal, že nedokázali poraziť ani tak Žilinu, ani Dunajskú Stredu, teda so Žilinou ešte budú mať príležitosť, ale ani Dunajskú Stredu. No musíme objektívne povedať, no na ihrisku nezdolali ani Trnavu. Tak. A v Európskej lige PAOK ani Kodaň. Ani Kodaň. Čo je teda asi je to ani dorast Kodane. No. Takže môžeš citovať. Ja to citujem, ja ešte spomenul, že keby sme dali gól, každý by povedal, že sme hrali dobre do polovice. Nie, nepovedal by to nikto. V prípade. Keby, akože teraz bez randy, keby to pozerám doma, tak ja to v 20. minúte vypnem. Samozrejme, neviem, ako to bolo strihnuté, lebo bolo vidieť, že rozprával teda mimo ten obraz niektoré tie výpovede, to, aby to časovo dopadlo do reportáže, tak tam boli skrátené. Ale verím, že táto veta odznela asi v celku. Boh vie v akom to kontexte, ale ak v takom, ako tá veta zaznela... Nebolo to vytrhnuté, nebolo to vytrhnuté z kontextu. Nie, 4 góly by vám trebalo, aby niekto povedal, že to išlo do plných. Minimálne. Ale zase, podľa mňa je tam taká paralela. Je tam posun s Darkom, v porovnaní s Darkom Milaničom, lebo ten aj prehrával tie zápasy. Tiež sa na to nedalo pozerať v určitých zápasoch, ale nemal tie výsledky. Kdežto túto, to sme sa už bavili, že takto sa vyhrávajú tituly, že keď vyhráš, vyhráš aj škaredo. Uh-huh. Súhlasím. A možno ešte, aby sme nehovorili iba o Slovane, tak pár slov aj k Dunajskej Strede, tam zase nejakú invenciu ukázali iba Šéfer a aj Zuberu, ktorý dostal šancu od začiatku a naozaj bolo vidieť, že chce si zodrať ten zadok, ale zase mu chýbala tá podpora smerom dopredu, lebo Dunajská Streda išla hrať za Andjoura, to sme videli a povedal to aj Joao Janeiro a ja mu to beriem, že musí dať mužstvo, aby bolo zvyknuté vyhrávať a potom sa môže sústrediť na to, aby to vyzeralo pekne. Čiže je to pragmatik, 4 zápasy, 4 čisté konta, 3 víťazstva, 1 remíza. Ja si myslím, že na úvod výborná vizitka. Pozerať sa na to nedá, to si nebudem si klamať. Nebaví ma teraz Dunajská Streda, keď hrá takýto futbal, ale zase dokázal napríklad, že Muhamed Begovič vie brániť v tých doterajších zápasoch. Ja si myslím, že vo futbale a teda vo vrcholovom športe vo všeobecnosti platí heslo, kto má výsledky, má pravdu a aj úspech trénera a úspech tímu sa meria podľa výsledkov, takže ja veľa počúvam, že je treba nájsť trénera, ktorý naučí tým brániť, ktorý naučí tým útočiť, ktorý naučí tým zvládať štandardné situácie a ja to mám veľmi jednoduché. Úspešný tréner je taký, ktorý naučí mužstvo vyhrávať. Takže v tomto smere sa napríklad prikláňam aj na stranu trénera Weissa. Pokiaľ by ten Slovan vyhral 1-0, má pravdu. A ja o tom sa z mojej strany nediskutuje. A takto na to možno nazerá aj nový tréner Dunajskej Stredy, po ktorého príchode Dunajska neinkasovala, má 10 bodov a ďalšie asi získa v sobotu. Proti Ružomberku doma? Myslím si, že tým pragmatizmom sú toho schopní, ale to môže byť dobrý šláger. Piatok. Na Nova Športe. Aha, mm-hmm. Pardon. No a ja tu mám ešte také zaujímavostky, som si na vás nachystal, lebo vyskočila informácia, že Tigran Varsegian išiel do Slovanu preto, lebo Slovan preplatil CSKA Moskva. Čo akože na prvé počutie odpáli dekel človeku, ale podarilo sa mi dostať sa k nejakým informáciám o platoch v Moskve. Uh-huh. Neviem, do akej miery sú relevantné, ale tvária sa teda, že rešeršovali viacero zdrojov. Najlepšie platený hráč je Mario Fernández a má 50 000, čo vieme, že v Slovane hráči majú. A priemerný plat v
teda moskovskom klube, je 14 800 eur mesačne. Takže ja si nemyslím, že sú tam zase také veľké rozdiely medzi Slovanom a CSKA a Moskva, ak teda nehovoríme o výsledkoch a nejakom tom mene v Európe. Tu sa naskýta otázka, že či to majú Slovane dobre nastavené. Či sú tie zmluvy postavené tak, že tí hráči sa musia snažiť, alebo im to prichádza ľahko. Že proste cinkne výplata, mám to a nejako to akože odohrám, netreba si drať trenky. Niekoľkokrát počas jesenej časti sezóny ti na tvoju otázku odpovedal tréner Vladimír Weiss starší na mnohých pozápasových hodnoteniach a tlačovkách. A súhlasím, áno, odpadlo mi dekel. Hral som v Slovane. A čísla mi nesedia. No, je to v každom prípade zaujímavé. Na 3 roky takýto hráč, ktorý určite bude mať v 10 000 plat, ak teda zoberieme do úvahy všetky premenné. Ďalšou posilou, ktorá vyskočila v poslednej dobe, by mal byť Laša Dvali, gruzínsky stoper, reprezentačný z Ferencvárošu, 26-ročný, čo je pozitívne, čiže niečo smerom do budúcna, relatívne dobrých rokoch v lige odhral iba 31 minút. Zatiaľ Slovanie je ticho o tomto prípadnom príchode, ale znamenalo by to určite odchod niektorých hráčov zo stredu obrany. A ja si myslím, že by to prospelo napríklad Vasilovi Božikovovi, ktorý by si zaslúžil už trošku nejaký posun. No mám pocit, že vyhorety je mne. No, tých zápasov, ktoré za Slovan odohral a nie, vôbec nie zle, je množstvo, takže úplne by som nad ním nelámal palicu, pretože príde aj teraz nejaké možno dlhšie obdobie voľna, aj on oddychne, zregeneruje. Netreba zabúdať na to, že on okrem tých zápasov, ktoré odohral za Slován ako kapitán v Európskej lige, nie len v tomto ročníku, ale aj ešte za trenera Kozáka, okrem toho chodí, je pravidelným, myslím, členom bulharskej reprezentácie, takže v tomto smere by som nad ním úplne ešte nelámal palicu. Nemyslím výkonnostne, myslím skôr tak, že by mu prospela zmena prostredia. Tak ako v každej práci by sa malo občas trošku zmeniť prostredie, aby to bolo prospech oboch. Teda. Ale vidím, že vlastne Richard Križan je dlhodobo zranený, čiže tam by možno ani nemusel nutne prísť nejaký odchod, lebo videli sme, že Vernon naskakoval aj na stoperovi v tejto sezóne s ohľadom na tú situáciu. Bo vieme, že Guram Kašia bol zranený teraz posledné dva zápasy. Teraz naskočil proti Dunajskej. A tak. Ja rozmýšľam, čím by som prispel, ale... Prispej. Ja už neviem čo. Mám tu ako nejaké len navyše témičky, o ktorých by sme sa ešte mohli pobaviť. Poď. Alebo čo by sme mohli možno spomenúť. Ale jednu sme už načrtli, to je spojitosti so Slovanom a jeho výkonom s dorastencami z Kodane a teda, že skončilo jeho pôsobenie na scéne futbalovej Európy. V zostave kola nebol ani jeden z hráčov, či už Slovanov alebo DAC. A za tým si stojím. A v zostave kola samozrejme, ktorú v magazíne Gól ponúkla Markíza a to, ako ste sa na tom v redakcii dohodli. Pohronia Orto, to si už spomínal. Ďalej tu mám ešte témičku, ktorá mi tu ostala z minulého týždňa. Ivan Kozák je staronovým šéfom ULK opäť zvoleným na 3 roky. Či na to máte nejaký názor, že ostáva na čele Unie ligových klubov? Tak v prvom rade mu gratulujem. Je to znak nejakej dôvery, ktorú voči nemu jednotlivé kluby majú. A v podstate je to funkcia, ktorú si volia tie kluby sami, takže k tomu z mojej strany ani nemám čo povedať. Ivanovi držím palce, nech sa mu darí so svojím tímom vytvárať stále lepšie a lepšie podmienky pre tú ligu, aby bola stále atraktívnejšia, aby pútala pozornosť viac, stále viac divákov. Určite tam je posun počas éry Ivana Kozáka. Možno, to sme sa minule bavili aj o tom, stále večná téma zúženie ligy na 10 tímov a v tejto súvislosti aj nejaký fakt, že vzhľadom na to, akú právomoc rozhodovaciu majú kluby v ULK, tak nemôže on možno pretaviť úplne všetky tie myšlienky, ktoré svoje má aj do praxe. Takže neviem, do akej miery to je možné. A je v jeho záujme to zúžiť?
myslím, že to je v záujme futbalu. Vieš, aký mám ja na toto názor? Že ja hovorím, že kľudne nech aj 18 tímov v našej lige, keď budú finančne zdravé a budú prínosom pre tú ligu. Ale momentálne si nemyslím, že máme 12 klubov, ktoré toto spĺňajú. Absolútne sa stotožňujem s Marekovým názorom v tom, že nech je klubov aj 18, aj 20. Ja vždy budem upozorňovať a apelovať na to, aby sa dodržiavali tie licenčné podmienky, ktoré sú nastavené. Aby sa nám nestávalo rok čo rok, že nejaký klub, raz je to Nitra, potom Senica, potom ja neviem kto, že meškajú výplaty, že nehrajú na svojich štadiónoch a proste mnoho problémov, alebo hrajú na svojom štadióne, ktorý nemá zapnuté vyhrievanie a ja neviem, proste množstvo vecí, ktorými si svojím spôsobom strieľame vlastné góly. Lige, ktorá nie je zlá, je často zaujímavá, prináša dobré zápletky a takýmito vecami si ju devalvujeme. Takže len dodržiavajme nastavené pravidlá, to je celé. A či už tam bude tímov 10 alebo 20, koľko tímov je schopných dodržiavať pravidlá, toľko nech je tam. Súhlasím. Ja mám ešte jednu vec. K tomu Slovanu. A napadlo mi to v súvislosti s Maťom Dobrodkom, ktorý ti vyzváňal vytrvalo. On bol v podcaste Denníka Šport s Ladom Pančíkom a bavili sa teda o tom pôsobení Slovana v európskych pohároch, aj o zápase s Dunajskou Stredou. A povedal tam takú jednu myšlienku, že z pánom Kmotríkom sa pred pár rokmi bavil a ten mu tvrdil teda, že chce vybudovať silné stredoeurópske mužstvo. A v ďalšej vete povedal, zatiaľ sa len menia hráči. Čiže no, silné stredoeurópske mužstvo tu žiaľ nemáme zatiaľ. Zatiaľ nie, aj keď Slovan má na to všetky predpoklady. To, čo mu v minulosti chýbalo, bol štadión, ktorý sa podarilo teda dostavať. Dnes Slovan hrá doma, má reprezentatívny štadión, má podmienky, financie, má výborného trénera. Teraz už len to správne nastaviť, dať čas, priestor, aby všetci ťahali za jeden koniec povrazu a verme, že sa im to podarí. Nakúpiť hrable, rile a lopaty, dať trávnik do poriadku. Brigáda ujde cez zimu. No a Maťo, ešte keď ťa tu máme, čo hovoríš ty na trénera Weissa na reprezentačnej lavičke? No v minulosti dokázal, že to fungovalo, toto spojenie. Tak ja poviem tak, ja osobne ako hráč, mňa veľmi mrzí, že mňa tréner Weiss nikdy netrénoval, ale ja mám k nemu veľký rešpekt ako k osobnosti slovenského futbalu a z druhej strany musím povedať aj to, že na to, aby mohol byť na reprezentačnej lavičke, tak musí z nej odísť súčasný tréner, ktorého mám tiež v úcte, dovolím si tvrdiť, že je to môj priateľ, kamarát a nerad by som takto preto polemizoval, že kto by bol lepší, horší, proste myslím si, že aj pán Tarkovič robí skvelú prácu, prevzal reprezentáciu v neľahkom období a má jej aj naďalej čo ponúknuť, ale teda sa nebavme o tom, že aká osobnosť, aké úspechy, aké meno, charizmu má tréner Weiss, takže neviem, či by som vedel správne vybrať v tomto smere, ale to je dobre, že ja nevyberám a sú na to oveľa zdatnejší a schopnejší ľudia ako som ja. No vidíš, môžeš ísť do duelu s Erikom Tomášom, čo sa bojíš? Jakú diplomatickú odpoveď si dal? Však stále hovorí, že to, no o tom toto debata nie je, no ja by som nechcel špekulovať, tak ide ti to, výborne ti to ide. Dobre to bolo. Nikoho si neurazil, nič si nepovedal. A môžeš ísť domov, čau. Tak no, hlavne si to nepokazme. Ideme na tipovačku, čo povieš? Ešte ja mám tu ešte jednu. Ešte máš niečo? Jednu jedinu. Pôjde Mašike do Arsenalu? Počkaj, neviem, či si zachytil túto kauzu. Elvis sa objavil na zápase Trnavy s Michalovcami, tak ja som mu písal hneď, že čo teda, že niečo sa rysuje. A ešte predtým, než mi odpísal, tak odpísal aj druhým chalanom, že on teda nebude v našej lige, že on chce ísť do Arsenálu, tady málo platí. A mne odpísal, počkaj, hneď ho nájdem. Arsenál Kyjev? Arsenál Tula. Arsenál Tula, hej. Že čau kámo, ja som veľký pán, takže môžu delať, čo chcú. V Trnave namám, čo tam delať, stejne nemají peniaze na mňa. Byl sem tam jednom podívať, mi nechali lístek kamoš z Michaloviec.
Veľký pán. Pekná slovenčina, ako to ale treba on oceniť. Brutálne rozpráva to... po slovensky. A keď som ho počul prvýkrát, ja som, že to je nadabované tak dobre. Lebo on hlavne po česky ťahá? Áno, však on ešte že minulý týždeň hral za Loko Vltavy, teraz chce ísť do Arsenalu. Takže by som skôr ocenil jeho jazykové schopnosti a od tých herných sa rád nechám presvedčiť. Ešte. Hej, akože táto sezóna mu vyšla, uvidíme, či na to bude vedieť nadviazať aj kdekoľvek bude pôsobiť, ale vidíme, že jeho púť. A ja budem kritickejší. Kdekoľvek v Žiline, kde bude pôsobiť ďalej. A ja budem kritickejší, lebo táto sezóna ešte neskončila. Takže povedzme, že mal dobrý vstup. Tak. No, ale uvidíme, lebo má pekné CVčko. To normálne, že dlhšie, jak ty, Maťo. Že Ružina, Sereď, Zvolen, Moravce, Zvolen, Galanta, Sereď, Zvolen, Vltavín, České Budejovice, Liberec, Žižkov, Liberec, Vyšehrad, Liberec, Žižkov, Liberec, Senica. Tak už chápem ten Arsenal, lebo to je asi jediný klub, ktorý, v ktorom ešte nebol. Kámo, môže byť. Kým tam nebude v Rakuňa, ešte nič nedokázal. Áno. Dobre, páni. Poď na to. Prejdeme k typovačke. Uhadol som niečo vôbec, lebo mám taký blbý tušak, že... Vieš čo, neviem. Nemám šajnu, lebo náš Excel nemám aktualizované už asi 4 kola posledné. No, na to, tu bude naše malé prekvapenie pre silvestrovskú epizódu. No mi dobre. Tam to všetko zrátam, tam to dám dokopy a vyhodnotíme si celkovo jesennú časť. Tak si poďme tipnúť. Poďme si tipnúť. A začíname spomínaným piatkovým zápasom medzi Dunajskou Stredou a Ružomberkom. Pre tých z vás, ktorí ste už zvyknutí, pripomínam, alebo aj nezvyknutí, pripomínam, bavme sa o lige.sk a tam si môžete naskladať svoje tipy rovno s nami. Samozrejme stále len v testovacej forme a testovacom režime, ale od jary verím, že všetko bez problémov pôjde už naplno tak, ako má. Takže ešte raz, páni, Dunajská Streda, Ružomberok. No začni, Maťo. To mám teraz povedať, že kto vyhrá, hej? Áno. Áno. A v ktorej minúte presne, padne presne gól? Presne výsledok, všetko. A koľko usporiadateľov bude na zápase? No už som sa vyjadril počas našej debaty, že si myslím, že bude sláviť úspech pragmatizmus trénera Janeira. Takže verím v tomto zápase Dunajskej Strede. Držím palce Ružomberku. Ja hovorím, že 0-0. A povedal aj skore? Musíš povedať aj skore. Dávame. No. Ja aj v tom prípade jasných 1-0. Ja dávam 2-1. Pohronie Liptovský Mikuláš. Fú, 9-bodový zápas. No, Pohronie dostalo nadržku pod Tatrami, takže si myslím, že sa im to konečne podarí a vyhrajú 2-1. Ja tiež dávam 2-1. Tak dám 2-0. OK. Ďalej je na programe Senica a Trenčín. Poď, ideme na striedačku. Aha. Tak ja si myslím, že si spomínal takú tú vydarenú sériu Senice, že 3 víťazstva po sebe, tak dáme 3-1. 1-1. 1-1. Vidím, že sa zhodneme dnes. Neviem, či to je dobré znamenie toto. Ja myslím, že nie veľmi. Sereď Trnava. Na striedačku. Remíska, počkaj, Sereď bude vlastne bez Kaca a bez Ľubičiča. 0-2. Áno, takže vyhrajú hostia, domáci. Som z toho zamotaný, ale vyhrá Trnava. Už kde sa bude hrať, to sa uvidí. Ale vyhrá Trnava. A vyhrá 2-1. Zlaté Moravce, Michalovce. Idú tie ťažké zápasy teraz pre mňa. Joj, Miro Nemec, Moravce, Bohatstvo. Čo mám povedať? Remíza. Ja hovorím 2-1. Ja, nech je 1-1. 1-1. Dobre. A Žilina, Slovan. Ja už musím ísť asi. Ja už tretie kolo hovorím, že Slovan prehrá. Takže hovorím zas. 2-1. 0-1. 1-1. Dobre, a všetky tieto typy pripíšeme Zvolovi. Áno. Dobre. Dobre, dúfam, že ste si aj vy spolu s nami natipovali. Pripomínam ešte raz, bavme sa o lige.sk. Dúfam, že ste si dnešnú pravdepodobne opäť dlhú epizódu po dlhšej dobe s nami poriadne užili.
aj spoločnosti Martina Krnáča, ktorý nám ponúkol naozaj veľmi zaujímavý vlastný pohľad do slovenskej Fortuna ligy. A tak, no. A keď ho chcete vymeniť za Zvola, volajte na audiotextové číslo. A posielajte korešpondenčné lístky. A my vypočujeme vaše želania. A budeme veľmi radi, ak sa tak stane. V prvom rade ďakujem, že ma prirovnávate k takému velikánovi. Akým a on schudol trošku. No veď práve. aby sa neurazil. Ale teda pozdravujem aj Zvola. A ďakujem chlapci za pozvanie. Bolo to je iný príjemné. Tu je iný problém. Tí, ktorí nás iba počúvate a nesledujete, Martin prišiel v obleku. Tu sa nastavujú už latky, ktoré nie sme schopní ani len vidieť. Nie to ešte dorovnať a prekonať. Je to tak. A myslím, že určite ešte tvoje služby využijeme aj do budúcna. Ďakujem pekne, rád prídem. Budeme radi. Ešte raz ďakujeme. Tešíme sa z toho, že si tu s nami mohol byť a verím aj ja, že ešte niekedy prídeš a bude na to možnosť. Ďakujeme vám, že nás počúvate, zdieľate, lajkujete, šerujete, komentujete, odporúčate a že s nami tipujete a že sa bavíte o lige, pretože my sa bavíme o lige tiež a ligou tiež a dúfam, že to tak bude aj naďalej aj v novom roku. Dovtedy nás však čaká posledné jesenné kolo. Ešte jedna epizóda, bavme sa o lige, o tom kole, ktoré sa bude hrať. Už teraz vám vieme z istotou povedať, že pripravujeme aj silvestrovský špeciál, takže si ho určite nenechajte ujsť. A môžete sa na ňu aj podieľať, ak ste náhodou nevideli našu storku. Nahrajte audio odkaz pre nás alebo pre ligu a tých najlepších vyberieme. A aj hráčov vyzývame, ale aj fanúšikov. Áno, budú tam aj hráči, budú tam aj fanúšikovia, takže určite si to nechajte ujsť, bude to špeciálna epizóda, verím, že extrémne, extrémne dlhá aj v porovnaní s touto, takže to bude poriadna dávka lúčenia sa s ligou s týmto rokom a prípravy na jarnú časť. Páni, ešte raz díky, no a vidíme sa na budúce, čaute. Čaute. Dovidenia. Super. No bolo to riadne dlhé, ale to som vedel, že bude. Dobre, to išak, lebo som sa pripravil, Miša. Hodina 45? Je. Dobre, tak to nie je až také dlhé, ak som myslel. Že... Tak čo, zábavy kopec? Však tak to má byť. Tento program vám prinesla táto parádna kysnička s internetom od UPC.